Vážené slavnostné zhromaždenie, ctení hostia, vítajte v Černove, v rodisku múk a nádeje, ako napísal básnik Ladislav Lajčiak. My v Černove si pripomíname odkaz Andreja Hlinku a obete černovskej masakry. A to s hrdosťou, so stíšenou hlavou, ale aj s vďačnosťou a pokorou. Spomínam to preto, aby sme si uvedomili, akú dlhú cestu sme od roku 1907 prešli. Cesta Slovákov v 20. storočí je úspešný príbeh. Preto vás teraz prosím, aby sme dnešnú slávnosť, dnešný deň, deň zvrchovanosti Slovenskej republiky oslávili a tešili sa z neho. Prajem vám pekný podvečer a ďakujem za pozornosť. Deklarácia Slovenskej národnej rady o zvrchovanosti Slovenskej republiky. My, demokraticky zvolená Slovenská národná rada, slávnostne vyhlasujeme, že tisícročné úsilie slovenského národa o svojbytnosť sa naplnilo. V tejto historickej chvíli deklarujeme prirodzené právo slovenského národa na sebaurčenie tak, ako to zakotvujú aj všetky medzinárodné dohody a zmluvy o práve národov na samourčenie. Uznávajúc právo národov na sebaurčenie, vyhlasujeme, že aj my si chceme slobodne utvárať spôsob a formu národného a štátneho života, pričom budeme rešpektovať práva všetkých, každého občana, národov, národnostných menšín a etnických skupín, demokratické a humanistické odkazy Európy a sveta. Touto deklaráciou Slovenská národná rada vyhlasuje zvrchovanosť Slovenskej republiky ako základ suverénneho štátu slovenského národa. V Bratislave 17. júla 1992. Krásne, požehnané poobedie, drahé naše Slovenky, Slováci, vzácni Černovčania, ale nielen z tejto obce, z blízkeho či širokého okolia, ale aj vám krásny deň, milí priatelia. Dovoľte mi teda, aby som vás srdečne privítal na tejto akadémii, na tejto oslave. A osobitne mi dovolte ešte privítať niekoľko veľmi vzácnych osobností, ktoré sú dnes medzi nami prítomné. Vítam pani poslankyňu Národnej rady Slovenskej republiky. Som veľmi rád však, že nás poctili páni, ktorí majú o tejto téme naozaj čo hovoriť a právo hovoriť. A tak mi dovolte privítať medzi nami trojnásobného bývalého premiéra slovenskej vlády, pána doktora Vladimíra Mečiara. Srdečne vítam medzi nami bývalého podpredsedu Slovenskej národnej rady, pána doktora Jozefa Prokeša. Ďalej vítam medzi nami pánov, ktorí tiež postupne budú vystupovať v tejto akadémii na týchto oslavách. Bude to historik doktor Martin Lacko. Poďakovanie dodatočne, ale ešte sa nám tu predstaví na javisku
patrí aj ďalšiemu vzácnemu černovskému rodákovi, recitátorovi a ako viem, ako mi prezradil zákulisí, aj dlhoročný člen divadelného ochotníckého teda spoločenstva tu v Černovej a tým pánom je Peter Babala, aby som neskomolil priezvisko. Ďakujem, Emočko. Samozrejme ešte víta medzi nami dôstojného pána, doktora Janka Košiara. A ešte dovolím si snáď osobitne privítať aj doktora Jozefa Rydla. Poprosím teraz pána historika, úžasného človeka, aj môjho dlhoročného priateľa, keď to tak môžem povedať, aj keď patrí k tým mladším priateľom, ale je to výborný, vzácny človek, historik, jeden z mála slovenských historikov, ktorých dar nezviedol a hrozba nesklonila. Venuje sa novodobej histórii Slovenska a Slovákov, je autorom mnohých vedeckých článkov, štúdií a kníh. Dnes nám predniesie prednášku o ceste Slovákov k zvrchovanosti. Nech sa páči, doktor Martin Lacko. Vážené slávnostné zhromaždenie, ctení hostia, ďakujem pánovi moderátorovi za privítanie, uvedenie a na tomto dnešnom podujatí som si dovolil pripraviť pár riadkov na tému, ktorá sa nás dnes bytostne dotýka a ktorú si pripomíname, oslavujeme 17. júl a jeho význam v dejinnom kontexte. V tomto roku si pripomíname dva, respektíve tri míľniky spojené s obnovou štátnej samostatnosti Slovákov, vznikom druhej Slovenskej republiky. Ponajprv vyhlásenie zvrchovanosti, potom prijatie ústavy a napokon samotný vznik republiky 1. januára 1993. Žiaľ, občanom ich okrem kalendára dnes nič prakticky nepripomína. Štátni, verejní i cirkevní predstavitelia a samozrejme médiá svorne mlčia. Je to ohromný kontrast oproti hlučným až dotieravým oslavám vzniku Československa, dávno zaniknutého štátu, v ktorom boli Slováci od počiatku len podnájomníkmi. Okrem toho, ľudia sú dnes zahltení negatívnymi správami. Samé zdražovanie, vírusy, vojny, tragédie. V takejto atmosfére len sotva možno pozdvihnúť ducha človeka k niečomu slávnostnému, uvedomiť si význam historických momentov. My sme si ho však dnes uvedomili a preto sme dnes tu v Černovej na posvetnom mieste Slovákov. Slovensko to nie je iba flak na mape Európy. Slováci neboli iba národom roľníkov a drotárov, ako ich niekedy vykreslovala neprajná propaganda. Slovensko je stred Európy, súčasť západnej civilizácie, stará kultúrna krajina, kde jestvuje minimálne, a to minimálne zdôrazňujem, poldruha tisíc ročia nepretržitá sídlisková kontinuita. Povedané inak, našu vlast stále kto si obýval a kultivoval. Nikdy tu nebolo vzduchoprázdno. Slováci nie sú nejakí nomádi, ktorí prišli z púšte. Sú autochtónni obyvatelia tohto územia. Slovensko dalo sebe i svetu veľké osobnosti. Ba čo viac, bývalo útočiskom rôznych skupín nábožensky, politicky alebo rasovo prenasledovaných. Poetka Zlata Solivajsová o tom napísala aj jednu krásnu báseň, ktorej dala príznačný názov Slovensko Veronikina šatka. Slováci prežili 1000 rokov bez vlastného štátu. Kým iné väčšie národy zatiaľ zmizli z mapy dejín, oni sú stále tu. Už to je mimoriadny úkaz. Rovnako mimoriadnym úkazom je však kontinuita popierania samourčovacieho práva slovenského národa zo strany mocností, susedov a napokon aj odpor voči samostatnosti z radov vlastných ľudí. Pre uhorskú štátnu moc od konca 19. storočia boli Slováci len butatóti.
akési menej cenné etnikum tam, kde si vo Felvidéku, ktorého jedinou perspektívou je pomaďarčica. Ani vládnúca česká politika po roku 1918 však nevnímala Slovákov ako osobitný národ s právom na vlastný osud. Iba len ako súčasť nejakého fiktívneho československého, v praxi českého národa. Až pod medzinárodným tlakom v jeseni 1938 mu toto právo uznala. Išlo však iba o vynútený a dočasný krok. Benešova politika v exíle pokračovala v rigidnom čechoslovakizme, pozbudená podporou zo strany víťazných veľmocí. Preto so zánikom prvej Slovenskej republiky v roku 1945 akoby zaniklo právo Slovákov na samourčenie. A keď sa po roku 1947 Európa a svet rozdelili do dvoch antagonistických blokov východného a západného, veľmoci sa napriek nezmieriteľnej rivalite zhodli v tom, že existencia Československa má byť trvalá. Memoranda, apely, žiadosti slovenských exilových organizácií vrátane Svetového kongresu Slovákov padali na hlucho. USA i Sovietský zväz vyslovovali podporu dekolonizačnému procesu v treťom svete, osamostatňovaniu rôznych afrických kmeňov, no Slováci mali pre svet ostať len ako Čeko. Demokratické samourčovacie princípy veľmoci podporovali iba do tej miery, do akej vyhovovali ich záujmom. Neprajný postoj americkej politiky voči Slovákom napokon ilustruje aj čechoslovácke zameranie Charty 77 či vysielača Slobodná Európa. Tento vysielač vytrvalo odmietal zriadenie osobitného slovenského vysielania, hoci toto mali aj utláčané národy Sovietskeho zväzu alebo Jugoslávie. Bolo priam komické sledovať, ako tí istí redaktori podporovali samostatnosť Slovincov alebo Chorvátov od Jugoslávie aj za cenu vojny a ľudských obetí, ale v prípade Slovákov ho upierali, zosmiešňovali ich, dokonca ich označovali za štváčov, kriklúňov, separatistov a podobne. Vážení prítomní, dejiny sú predovšetkým dejinami ideí a ich naplňania. Idea slovenskej samostatnosti vo verejnom priestore žila iba v exile. Slováci na západe boli desiatky rokov v podstate jednotní v požiadavke, že Slovensko má byť samostatným štátom. Nič viac, nič menej. No vývoj na domácej pôde bol komplikovanejší. Takmer polstoročie neslobody od roku 1945 podlomilo národné a historické sebavedomie. V misiách ľudí sa vytvoril mentálny blok, že Slováci sú príliš malí, slabí, ekonomicky neprežijú. Bola tu polstoročná skúsenosť z brutálneho prenasledovania Slovákov pod kepienkom tzv. Ľudáctva, buržoázneho nacionalizmu či separatizmu a rôznych iných nálepiek. Tisíce Slovákov bolo odvlečených do sovietských gulagov, stovky odstrelených partizánmi, alebo súdených a odsúdených len za to, že sa angažovali, alebo boli obvinení, že sa angažovali za samostatné Slovensko, za práva a pravdu Slovákov. Bol to ten vôbec najťažší politický hriech, aký sa dal myslieť. Príkladov je mnoho, nebudem spomínať len azda len dva. Ivan Štelcer a Jozef Jančovič začiatkom 50. rokov písali memoranda OSN a západným mocnostiam, aby uznali právo Slovákov na samostatnosť. Títo dvaja Trenčania nikdy nikoho nezabili, neokradli, nezdefraudovali, nerobili špionáž, no keď im na to Eštebe prišla, obaja dostali do životie a zvyšok skupiny drakonické tresty. Ešte na sklonku socializmu v roku 1988, teda už za Gorbačovovskej perestrojky, dostal Ivan Polanský z Dubnice 4 roky nepodmienečne za to, len za to, že samizdatovo vydal zborník dobových článkov o prezidentovi Tisovi. Povedané prosto, bola tu niekoľko generačná skúsenosť, že za národ sa neoplatí obetovať, bojovať, skôr opačne. V takýchto ťažkých pomeroch sa myšlienka samostatnosti Slovákov mohla udržovať len u pamätníkov prvej Slovenskej republiky a osobitne u politických väzňov. Verejne sa o nej mohlo začať hovoriť až po roku 89. Bolo to kúzelné, no veľmi krátke obdobie náhleho uvoľnenia, keď u nás bola sloboda slova, zhromažďovania aj všetky ostatné slobody. Do médií pustili aj iný než oficiálny názor a za historickú publikáciu vás nik nezavrel do väzby.
Dalo sa písať a otvorene hovoriť o historických krivdách na Slovákoch. Otvorili sa témy násilnej maďarizácie, polonizácie, čechizácie, asimilácie Slovákov. No predovšetkým sa dalo hovoriť o prvej Slovenskej republike. Skúsenosť Slovákov, ktorí ju prežili, bola takáto. Áno, Slováci sú schopní samostatnej existencie. A to bola kľúčová myšlienka, ktorá sa mohla realizovať len v slobodných pomeroch. V júni 1990 sa konali slobodné voľby po 55 rokoch. Medzinárodná atmosféra bola národným myšlienkam prajná. Cestu k nezávislosti si hľadali národy Sovietskeho zväzu i Jugoslávie. V prvých voľbách však ešte ani jedna z kandidujúcich strán nemala v programe samostatnosť. A tá, ktorú ju mala, ako prvá s ňou vyšla do ulic, ešte koncom roka 89, bolo to hnutie Národnej rady za oslobodenie Slovenska na čele s Františkom Kolárom z Nemecka, nebola k voľbám pripustená. Práve kvôli tejto požiadavke. Totiž stále boli v platnosti paragrafy o rozbíjaní Československej republiky. Hľadal sa teda iný vhodný pojem než samostatnosť. Hľadalo sa heslo, ktoré by bolo dostatočne razantné, zrozumiteľné, malo potenciál mobilizovať ľudí, no pritom by ho nebolo možné spájať s tzv. Rozbíjaním spoločného štátu. Pojem konfederácie bol príliš vzdialený. Cudzí, nebola s ním u nás skúsenosť. Navyše pripomínal pojem federácia, ktorý sa pokladal za prežitý. Kľúčovým pojmom národného hnutia popri prebiehajúcom jazykovom zápase sa tak stal pojem zvrchovanosť. Pojem zvrchovanosti, ako pravdepodobne prvá v máji 1990 vniesla spoločnosť slovenskej inteligencie korene na čele s Viliamom Hornáčkom. V auguste 1990 právnik Jan Cuper prvýkrát vypracoval text deklarácie ako štátoprávny dokument. Zvrchovanosť však neznamenala samostatnosť. To aj jej protagonisti v tom čase zdôrazňovali. Možno už aj práve preto, aby sa vyhli týmto spomenutým obvineniam z rozbíjania. V podstate, ako vysvetloval právnik Cuper, išlo o národnú svojprávnosť, teda oprávnenie vytvoriť si suverénny národný štát rovný iným národom svetového spoločenstva. V dejinách týchto zápasov zohrala dôležitú iniciatíva za zvrchované Slovensko zo septembra 1991, ktorá zjednotila viacele relevantné národné subjekty, pritiahla spoločensky známe a vážené osobnosti. Vo výzve sa okrem iného píše, nastal čas rozhodnutia, už nemožno odkladať uskutočnenie základného práva na štátnu zvrchovanosť. Len takto sa môže Slovenská republika ako rovnocenný partner zaradiť do spoločenstva európskych štátov. O pár mesiacov, 19. februára 1992, sa na pôde Matice slovenskej zišli zástupcovia viacerých iniciatív, ktorých spájala idea zvrchovaného Slovenska. Už toto stretnutie ukázalo rastúcu silu. Doba bola tehotná na zmenu. V tejto oživenej prebudenej atmosfére sa menili a formovali postoje politikov. Okrem Slovenskej národnej strany, ktorá bola na parlamentnej pôde ťahuňom, aj vtedy najpopulárnejšom hnutí za demokratické Slovensko, si uvedomovali túto spoločenskú objednávku, tento puls doby, a politici naberali odvahu zvrchovanosť vyhlásiť. Ako historik musím pripomenúť, že v tom čase mal svoju váhu aj hlas katolíckej cirkvi. Už pápež Ján Pavol II. Sa Slovensku správal ako k osobitnej krajine. Na Veľkú noc 1991, teda práve v tomto hektickom čase, zase slovenskí biskupi vyhlásili, citujem, sme s vami jednotní v presvedčení, že slovenský národ, tak ako každý iný, má právo na samostatný život a jedine on môže plnoprávne rozhodnúť o svojich ďalších osudoch. Nik mu nemôže mať za zle, keď sa ústavnými prostriedkami usiluje o svoju národnú a štátnu zvrchovanosť. Kardinál Jozef Tomko z Ríma v apríli 1991 vystúpil pred poslancami Národnej rady. V tomto prejave nepriamo, no zreteľne naznačil podporu slovenských štátoprávnych snách.
Na pôde zákonodárneho orgánu Slovenskej národnej rady došlo v priebehu rokov 1991-1992 k niekoľkým neúspešným pokusom o vyhlásenie zvrchovanosti, respektíve aspoň o začiatok diskusie na túto tému. Parlamentná väčšina VPN, KDH, Demokratická strana to však vždy zamietli. Až výsledky volieb v júni 1992 priniesli zvrat. Národne orientované subjekty získali jednoznačnú prevahu nad stúpencami federalizmu. Nová koalícia HZDS SNS prejavila ochotu tento krok konečne schváliť. Návrh textu deklarácie vyšiel 15. júna v denníku Koridor, podpísaný predstaviteľmi Kongresu slovenskej inteligencie Romanom Kaliským, Drahošom Machalom, Petrom Štrelingerom a Marianom Tkáčom. V definitívnej podobe text prišiel na rokovanie pléna ako jediný bod 3. schôdze v piatok 17. júla 1992. Text prečítal predseda Slovenskej národnej rady Ivan Gašparovič a ako prvý v rozprave vystúpil premiér Vladimír Mečiar. Okrem poslancov a členov v pléne sedeli aj arcibiskup a metropolita Slovenska Jan Sokol, predseda Matice Slovenskej Jozef Markuš, predseda Svetového kongresu Slovákov Marian Šťastný, poslanci Európskeho parlamentu a mnoho ďalších hostí. Na návrh poslanca Slovenskej národnej strany Vladimíra Miškovského sa hlasovalo menovite som za deklaráciu alebo som proti deklarácii. Hlasovať sa začalo o 12. hodine a 5. minúte. Deklarácia bola schválená veľkou väčšinou hlasov, 113 zo 150. Proti bolo 24 poslancov za KDH a Maďarské spolužitie, zdržali sa 10. väčšinou za maďarské strany a 3 za SDĽ-ku. Aj keď deklarácia nebola právnym dokumentom, jej politický dosah bol obrovský. Smerom dovnútra, ale aj smerom navonok Európe, k svetu. Jej text bol stručný a vecný. Jadrom bola veta, citujem, v tejto historickej chvíli deklarujeme prirodzené právo slovenského národa na sebaurčenie tak, ako ho zakotvujú aj všetky medzinárodné dohody a zmluvy. Slovenská politika sa tak po 150 rokoch rôznych petícií, memorand, prosbopisov, dobropisov, žiadostí jednoducho o svoje základné práva už viac nežiadala, nepýtala a ani jej ich žiaden hegemon milostivo nedával, ale ich sama konštatovala. Vzala si ich. Slovenská politika využila dejinný moment. Ak by boli vtedy politici zaváhali, odkladali toto na nejakú, ako sa dnes hovorí, spoločenskú diskusiu a neviem čo, na iné časy najlepšie, tak by k tomu nemuselo už vôbec dojsť. Možno by slovenskí politici skončili tak, ako nedávno skončili tí katalánsky pri pokuse o vyhlásenie samostatnosti vo väzení, na súdoch, s pokutami alebo v exile. Ďalej, deklarácia bola prvým oficiálnym dokumentom prijatým Slovenskou národnou radou, ktorý sa sústreďoval výhradne na problematiku suverenity Slovenska. Bol to krok, ktorý podporil vážnosť slovenských požiadaviek pred Prahou, ale aj pred svetom. Ukázalo sa, že ani federácia, ktorú si Slováci vybojovali v pamätnom roku 1968, už nestačí. Ďalej, v dátume nachádzame takisto určitú symboliku. 17. júl akoby dokončil, dotiahol to, čo odštartoval 17. november. Zápas o väčšiu mieru ľudskej, spoločenskej a národnej slobody. Tiež možno spomenúť, že zvrchovanosť bola vyhlásená na tom istom námestí a v tej istej budove ako prvá slovenská samostatnosť 14. marca. Po júnových voľbách a prijatí deklarácie bola už federácia v stave, ako to niektorí novinári nazvali, klinickej smrti. Väčšina obyvateľstva prijala tento krok Národnej rady s radosťou, respektíve s uspokojením. Dôkazom podpory boli aj veľké zástupy občanov, ktorí sa vtedy spontánne zhromažďovali pred budovou Slovenskej národnej rady na Župnom námestí, námestí SNP. Vyzváňanie zvonov, alebo zapaľovanie vatier zvrchovanosti vonen večer. Radosť Slovákov však nezdielala americká politika, ktorá už v tom čase pokladala Slovensku za pevnú súčasť svojej mocenskej sféry.
Americké ministerstvo zahraničných vecí opakovane obviňovalo Slovákov z porušovania ľudských práv ba z fašizoidných tendencií. Táto falošná dikcia sa potom prejavovala aj u západných novinárov. Dochádzalo priam k demonizácii Slovenska a jeho predstaviteľov. Paralelne s tým prebiehala aj medzinárodná kampaň voči vodnému dielu Gabčíkovo, v ktorej bol tiež výrazný protislovenský osteň. V kontraste s tým však bola glorifikácia Václava Havla, ktorý svoju abdikáciu z postu prezidenta Českej a Slovenskej federatívnej republiky oznámil práve pod dojmom deklarácie 17. júla večer. Ako si všimli aj najstaršie krajanské noviny v Spojených štátoch, Slovák v Amerike, spoločným menovateľom útokov proti Slovákom bola, citujem, protislovenská nenávisť. Niekomu veľmi prekážalo, že Slováci túžia po suverenite. Dnes, po 30 rokoch, môže historik konštatovať, že útoky z cudziny boli znamením, že Slovensko si stráži svoje práva a záujmy a je teda na správnej ceste. Čo dodať na záver? Deklarácia ani následné obnovenie štátnosti neboli dielom jedného človeka, ani malej skupinky aktivistov, ktorí sa údajne rozhodli bez mandátu, ako nám to dnes klamlivo podsúvajú médiá a oživená protislovenská propaganda. Z literatúry, médií poznáme mená a tváre najznámejších protagonistov 17. júla. S niektorými z nich máme tú česť dnes večer aj sedieť. Vladimíra Mečiara, Ivana Gašparoviča, Jozefa Prokeša a ďalších. Títo najvyšší politickí predstavitelia na seba vzali bremeno historického rozhodnutia. No 17. júl, a to by som ako historik rád doplnil, nie sú len tváre z balkóna Slovenskej národnej rady. Treba pripomenúť, že zvrchovanosť bola dielom viacerých generácií a veľkého množstva národovcov doma i v exile. Ak berieme exilové, musím spomenúť aspoň tie najznámejšie. Vtedy, začiatkom 90. rokov, Kanadskú Slovenskú ligu, Svetový kongres Slovákov, švajčiarskych, austrálskych, ale aj maďarských Slovákov. Ak domáce pomery, bol to ešte širší diapazon rôznych spolkov, iniciatív, združení i politických strán. Spomeniem aspoň tie, podľa mňa najdôležitejšie, alebo dôležitejšie, Štúrová spoločnosť, ktorá patrila medzi také rozhodujúce ľadoborce už v roku 1990. Po nej od jary spoločnosť slovenskej inteligencie Korene, Matica Slovenska, spoločnosť Andreja Hlinku, Nezes, alebo o niečo neskôr Kongres slovenskej inteligencie. Ten už ukázal obrovskú šírku podpory zo strany inteligencie. A potom samozrejme rôzne neformálne iniciatívy, ako Za tú našu Slovenčinu, 61 krokov, Šurianske zhromaždenia a viaceré ďalšie. Z politických strán Slovenské národno-demokratické hnutie, Slovenská ľudová strana, Slovenská národná jednota, SKDH a samozrejme už spomenutá Slovenská národná strana ako najznámejšia národná sila na parlamentnej pôde od prvých slobodných volieb v júni 90. Veľkú, podnes nedocenenú rolu v prebudzaní ľudí i politikov zohrala aj národná tlač. Vtedy sa oveľa viac čítalo ako dnes. Časopisy 2355, Zmena, Nový Slovák, Slovenské ozveny, Hlas Slovenska, Slovenský národ, Slovenský zvon, Slováka národná jednota, Slovák Express, Koridor, Sloboda, Slovenské národné noviny či Literárny týždenník, z exilových Kanadský Slovák, Slobodné Slovensko, Slovenský štít, Zvesti, Horizont. Nezabúdajme ani na individuálnych bežcov, ktorí slovenskú ideu prebojovali perom. Z historikov to boli najmä profesori Vnuk, Ďurica, Deák, Hrnko, Bobák či Magdolenová. Práve spomenutý Jan Bobák, myslím, ako prvý navrhol, aby 17. júl sa stal slovenským štátnym sviatkom. Z publicistov napríklad Julius Hanžárik, Vlado Repka, Miro Šašky, Peter Valo, Dušan Slobodník,
a mnohí ďalší, aspoň tí, ktorí mi tak utkveli z toho začiatku 90. rokov, musím na tomto mieste spomenúť. Takisto výtvarníkov, ktorí prebudzali po tej obrazovej stránke, mám Pavlisko, Stano, Londia, Mišanek a ďalší. A samozrejme tiež hrdinskí hladovkári za slovenčinu v rokoch 1990-91. Je dnes nepredstaviteľné, aby nejakí mladí sa odhodlali, stovky mladých, držaniu hladovky za slovenský jazyk. Pri spätnom pohľade musím konštatovať, že roky 1989 až 92 boli vzácnym obdobím, keď národné síly narastali. Tento jav sa už potom neopakoval. Pamätajme na všetkých, ktorí priložili ruku k dielu. Tých, ktorí nás predišli do večnosti, si uctíme spomienkou, alebo ktorí sú veriaci modlitbou. Vážení prítomní, na ilustráciu vývoja slovenskej idei by som použil známe evanjeliové podobenstvo o robotníkoch o vinici. Pán povoláva robotníkov do žatvy po celý deň. Jedni nastúpili hneď z rána, druhý o 9, ďalší na obed a niektorí až tesne pred fajrontom. No, ako čítame v evanjeliu, všetci dostali rovnakú plácu, jeden denár. Povedal by som, že aj s národným zápasom po roku 1945 to bolo tak podobne. Jedni za právo Slovákov trpeli od začiatku, v najhoršom väzení vo väznici a exíle stratili životy, rodiny, zdravie. Iní utrpeli menej, povedzme pracovne, dobrou povesťou, rodinne, útokmi médií alebo rozkolmi medzi najbližšími. Niektorí sa pridali až v samom závere, keď už bolo skoro rozhodnuté. No všetci boli odmenení rovnako vytvorením samostatného Slovenska. Nehádajme sa preto dnes, kto má väčšie zásluhy, menšie, ale spoločne odozdávajme národno-kultúrne hodnoty svojim potomkom, pracujme na budovaní historického povedomia a najmä na obnovení stratenej slovenskej suverenity. Ďakujem vám za pozornosť. On urobil taký trošku hudobný, spevný prediel a ponúkam vám nádhernú pieseň od Andrea Lieskovského, a tá pieseň sa volá Nepoznám inú takú zem. Ja často pod ligotom cudzích hviezd som líhal a v cudzích mestách cudzí jedával som chlieb. Na cudzie hory i na moria som sa díval a počúval čierne blues i rytmus kastaniet. Ja poznám cudzie peklo a poznám cudzí raj, aj vôňu cudzích kvetov. No poznám ten svoj krásny, rodný kraj. Tam, kde svoj domov máš.
má to svoje rodné miesto, tú svoju rodnú dedinku, kde sme voľakedy ako mali šantili a behali sme po krásnych, rozkvitnutých lúkach. Áno, každý z nás má ten svoj rodný kraj. A keď sa niekedy aj roztrúsime do sveta, je správne sa vrátiť domov, objať si ešte mať, stisnúť mozol na tú ruku otca, zvítať sa so susedom, bratom, sestrou. No tak chráňme si to naše krásne Slovensko. Kde nad bravom smerši krúži orolka, kde sú modravejšie rána v údolí, kde ťa taký svieži váno poblaží, keď si vyjdeš do polí. Kde sú kvety s väčšou láskou sadené, kde sa voňavejší chlieb urodí nám len tam, kde svoj domov máš. Áno, tam len práve tam. Áno, tam len práve tam. Áno. Tam len práve. Milí priatelia, dovoľte mi teraz práve po tejto nádhernej piesni, aby som požiadal práve pána Vladimíra Mečiara, aby prišiel teda tak povediac medzi nás sem na javisko a že by predniesol slávnostný príhovor. Ďakujem. Dobrý deň, dámy a páni. Deň zvrchovanosti nie je sviatok len náš, čo sme tu. Je to sviatok, ktorý patrí celému národu, všetkým občanom tohoto štátu. Nie je to ani dielo roku 1992. Je to završenie boja, ktorý až za zbraňou v ruke prebiehal už dávno, dávno predtým. Máme Štúrovcov, ktorí bojovali nie len slovom medzinárodnou podporu, ale aj vojensky. Urobili 3 výpravy proti Maďarom, jedna neúspešná, dve veľmi úspešná, a na základe tej pomoci rakúskému cisárovi voči Maďarovi dúfali, že dostanú pomoc. Obrátili sa na cisára. Došlo k skončeniu bojov. Cisár poslal generála Hajstera jeho vojska navštíviť Štúrovcov. Na tí prišli a prvé, čo urobili s kanónou, začali strieľať na slovanských vojakov, ktorí mu predtým pomáhali. Zradil. Zabíjali. Od toho, od koho čakali pomoc. Že spoliehať sa na cudziu pomoc nemožno. Samozrejme, že vývoj, ktorý šiel potom, znamenal, že cisár v podstate odovzdal Slovákov Maďarom a tí išli s cieľom vytvoriť veľký maďarský národ, lebo Maďari boli vo veľkej menšine vo vzťahu k národom, ktoré boli okolo. A rozhodli sa, že veľký budú tak, že z tých iných národov urobia Maďarov. Jeden na rade z tých, ktorí boli najbližšie k tomu, aby sa im to podarilo, boli Slováci. Slovák nebol človek. Slovák nemal históriu. Slovák nemal svoj jazyk, ktorý by mohol používať v úradnom styku. Slovák nemal nárok na úrady. Mohol to len ten, ktorý prestúpil. Rozvoj, podmienky, podpory, vzdelanosti a podobne boli obmedzené, na školách bola povinná maďarčina. Išiel tvrdý proces maďarizácie. V tomto tvrdom procese maďarizácie Černová zohrala mimoriadne významnú úlohu. V podstate tu boli ľudia zabíjani za to, že chceli, aby slovenský kostol posvetil slovenský kňaz v slovenskom jazyku. A bola to obrovská rana dovnútra slovenského národa, ale aj obrovská výzva intelektuálom v Európe, ktorí po Černovej začali veľké hnutie na záchranu slovenského národa. A toto hnutie našlo odozvu v celej Európe a vedelo sa, že Slováci existujú,
že sú niekde, že ich existencia je na hranici zániku a že tento národ, ktorý žije v strede Európy, by mal prežiť. Táto podpora bola významná. Pravda, do toho prišla neskôršie prvá svetová vojna. Slováci začínali na podpore Rakúsku-Uhorska a skončili proti Rakúsku-Uhorsku. Druhé svetové vojne na podpore Hitlera skončili proti Hitlerovi. Nedaj Boh, aby prišla tá tretia, lebo už vieme, na ktorej strane skončia. Pokiaľ išlo o tieto otázky, ktoré sa v tom čase riešili, neboli riešené na Slovensku. Intelektuálna vrstva Slovákov bola veľmi slabá. Politická organizovaná slabá. Prvá vznikla evanjelická strana, o niekoľko rokov neskôršie na výzvu svätého otca katolícka strana, ale viedol ho maďarský grof. Takže nedá sa povedať, že to bola strana pre Slovákov. Preto rozhovory, ktoré boli, prebiehali predovšetkým v zahraničí. Prvý, ktorý sa ujal iniciatívy a ktorý bol rozhodujúci v týchto rozhovoroch, rozhodujúci, bol Milan Rastislav Štefánik. Milan Rastislav Štefánik uvádzal aj do francúzskej spoločnosti Masaryka a Beneša, ktorí tam boli naprosto neznámi a nevedeli sa ani dobre správať v tom prostredí. A samozrejme, keď sa robili otázky dohôd, tak sa riešili so Slovákmi v zahraničí a uzatvorili sa dve dohody. V Pittsburghu a v Clevelande. Mám kópiu Clevelandskej dohody doma. Masaryk je podpísaný, ale neskôršie poprel, že vôbec taká dohoda bola. Aj keď Masaryk je pôvodom pôvodcový Slovák. To málo kto vie, jeho matka maroská Nemka. Tam nie českého koreňa. Boli tam robené výskumy, že by potom preukázali, že iné, ale inak to nebolo. Tieto dohody dodržanie nebolo. Pochopiteľne, keď bola výzva na založenie Československej republiky, tá prišla ako politická a vznikla skôr ako založenie štátu a skôr ako vznikol štát, existovala Československá armáda, zložená aj z legionárov, ktorí boli na ruskom fronte, talianskom fronte, z chlapcov zo Spojených štátov amerických a ďalších, ktorých pozbierali a dali do bojov na ruskom fronte. Samozrejme, tam bola dohoda, že sa presunú neskôršie do Vlastivostiku. Bolševická vláda nesplnila dohody. Štefánik tam bol, ťažko ochorel, vrátil sa cez Japonsko domov. Do Talianska tam sa liečil. Medzičasom vznikla, bola vyhlásená Československá republika, kde Slováci neboli spoluzakladatelia Československej republiky. Zakladali ju zemie moravské, slezské, české. Slovensko dodatočne. Martinskou deklaráciou sa k vzniku Československa prihlásilo. Pravda, bolo to veľmi dôležité, pretože len čo sa rozšírila idea Československa, maďarská vláda okamžite, a to prosím ešte pri vzniku Československa, rozmiestila svoje vojsko po celom Hornom Uhorsku. V tom čase sa ešte v Žiline na Uhore hovorilo po maďarsky, nie po slovensky. A Bratislava bola Požoď alebo Prešburg. A tam československé legie zohrali veľkú úlohu a Maďarov vyhnali. Vyhnali ich na tú hranicu, ktorá je Dešná, kde mali pokračovať až do Miškolca, ale generál, ktorý tomu velil, cudzinec, zastavil neznámo prečo vojska na tejto hranici. Maďarsko prišlo k prevratu Červenej gardy a znovu maďarské vojaci zaútočili na Slovensko, ose Bratislava až Prešov. Obsadili toto územie a znovu legionári a iní vojaci, ktorí vtedy zobrali zbraň. Svoje územie oslobodili skore, ako bolo Versailles. Skore, ako bolo čokoľvek. To zbraňom v ruke vybojovali územie Slovenskej republiky na uzurpátorových Maďaroch vtedy. Takže je to oprávnené autentické územie a niet pochybnosti ani medzinárodne právne, ani inde. Tým viacej, že Francúzsko už len potvrdilo existujúci stav. Pravda, sú tam drobnosti historické, ktoré treba, aby sme vedeli, ak sa chceme rozprávať s maďarskou menšinou v budúcnosti. Prvá drobnosť je, že časť územia v 1937 roku sa vrátila Maďarsku. Ako maďarské územie. Ale keď bolo rokovanie vo Versailles, tak táto otázka tiež bola postavená. Ale boli to Maďari zo Žitného ostrova, ktorí prišli do Paríža a prosili, aby ich Maďarom budapešťanským nedávali. Chcú patriť sem. Bol tam aj ekonomický záujem, aj spoločenský záujem.
Druhý taký moment, ktorý bol, to bol už potom pri mojich rokovaniach s maďarskými predstaviteľmi, kde všetci prišli, historik bol predseda vlády, historik bol minister zahraničných vecí a z histórie robili hysteriu, že podľa historických princípov im Slovensko vlastne patrí. Tak som položil dvakrát otázku, či trvajú na tom, že historický princíp patrí, platí, povedali áno a bez výhrad. Ďakujem, tak nám uvoľnite celé územie až po Balaton. Lebo potiaľ siahala voľakedy až po horný čas Balatonu Slovenská ríša. To je naše. Tak maďarský predseda vlády trošku váhal a potom hovorí, tak to nechajme. Tak platí hranica alebo nie? Potvrdené, že áno, bolo až o niekoľko rokov neskôršie. Tá vec bola stále predmetom živým a predmetom diskusí. Pochopiteľne, keď sa riešili otázky vzťahov Čechov a Slovákov, boli obdobia, ktoré boli problematické. A skončilo Uhorsko, ako štátny útvar, skončilo aj hospodárske vzťahy v jeho vnútri. Slovensko značne zaostávalo za Českou republikou a ekonomické tlaky nutili Slovákov k tomu, že vlastne ak nie je taká odozva v Čechách, akú očakávame, tak žiadajme autonómiu. Otec tej myšlenky Andrej Hlinka bol ten, ktorý mal svetiť aj kostol v Černovej. Nebolo prijaté. Naopak bolo to vyhlásené za niečo, ktoré nepatrí. A štát sa rozvíjal ďalej ako štát unitárny. Boli tam nejaké zemské správy, ale žiadne veľké slobody neboli. S výjimkou toho roku 1938, čo ste spomínali, keď krátko pod tlakom Hitlera vytvorili autonómiu pre Slovákov, ale vtedy už Nemci išli preč. Už mali svoje, to bolo veľmi krátke obdobie, ty som bol povedzme minister zdravotníctva v Čechách. Vtedy tieto časť skončila, bol vyhlásený samostatný štát, samozrejme diskusie, či to bolo správne. Dneska je jediná odpoveď, jediné možné. Pretože za záujem bol zo strany Poliakov aj zo strany Maďarov. A obaja chodili do Berlína, aby tento záujem bol pokrytý. Jediná vec bola potom uznať Berlín, podpísať s ním ochrannú zmluvu a Berlín uznať slovenský štát. Jediný spôsob zachovania. Samozrejme, že ten štát musel hneď na východnom Slovensku zvádzať aj boj o malú zemu s maďarskou armádou, kde sa veľmi rýchlo mobilizoval a v podstate dokázal vyhrať túto vojnu. Aj keď nie rozsahom veľkú, ale významnú pre vnútornú mobilitu ľudí a štát prosperoval. Aj keď sa hovorí, že prosperoval na vojne, ale prosperoval ekonomicky, menej politicky. V podstate aj Benešova vláda, ktorého plán bol aeroplán, nebola v zahraničí mimoriadne uznávaná. Sám, aby dosiahol uznanie, išiel za veľvyslancom Sovietského zväzu do Paríža a ponúkol mu Československú socialistickú republiku. Ponúkol mu akékoľvek ústupky, aby z druhej strany bola podpora. Tá podpora sa mu dostala v decembri 1943, keď pri rokovaniach v Moskve podpísali obnovu Československa, vzájomnú zmluvu medzi Československou vládou, to bolo spoločné želanie aj komunistov, aj Benešovho štábu v Londýne. A keď tieto dokumenty mali, tak na záver Beneš požiadal ministra zahraničných vecí Sovietského zväzu, aby potrestali Slovákov zodpovedných za rozpad Československa. Vtedy Molotov podotkol, že chce, aby sme špinavú robotu urobili za ňou. Ale tú robotu robili. Skočilo dosť veľa ľudí v úľadoch. Samozrejme, že na Slovensku sa vývoj uberal k Slovenskému národnému povstaniu. Mnohí hovoria, že Slovenské národné povstanie bolo povstanie proti vlastnému štátu. Osud toho štátu bol spečatený v decembri 1943. Túto zmluvu a dohodu uznali všetky západné víťazné veľmoci. Skôr, ako bol koniec vojny. V povstaní boli absolútne rôzne názory. Bolo to ozaj národné povstanie. Úspechy aj neúspechy boli zapríčinené šťastí vo vedení, ale odhodlanie ľudí obnoviť aj svoj štát, aj existovať ďalej, to v tom povstaní vyjadrené bolo. Samozrejme sme sa dostali do situácií, keď v 1945. sme tu mali dve vlády dvoch štátov na území Slovenska.
Jedna bola v Košiciach vláda Československa a druhá v Bratislave vláda Slovenska. V Košiciach bol prijatý vládny program aj s rozsiahlými právomocami a uznaním postavenia Slovákov. Nedodržané alebo dodržané nebolo nič. Klepáč, ktorý vtedy mal, pardon, nejak sa volal, minister vnútra, stále obviňoval Slovákov z fašizmu a akýkoľvek obsah vety so zmienkou o Slovensku považoval za návrat k slovenskému fašizmu. Čiže tu, napriek tomu, že po vojne tu vysoko vyhrali demokrati, komunisti nevyhrali na Slovensku, komunisti vyhrali v Čechách. Aj tých komunistov zo Slovenska, ktorí po 48. sa vracali k slovenskému postaveniu, obvinili z buržoáznou nacionalizmom a pozatvárali. Čo je poučné pre históriu, nie len týchto. 80% partizánskych veliteľov skončilo vo väzeniach na Slovensku. 80% z 10-8. A sedeli tak vedľa gardistov v tých istých väzniciach. Tam ich zrovnoprávňovali. Pokiaľ išlo vývoj, samozrejme bola pieta ústava ľudovo-demokratického štátu, nejakým spôsobom uznávala niektoré orgány na Slovensku, ale vývoj Slovenska zasa zaostával. V 60. rokoch vedci a najmä ekonomovia Slovenska urobili rozsiahlý rozbor príčin zaostávania Slovenska. Prvá príčina slúži ako rezerva pracovných síl pre Českú republiku. Osídlovali sa Šumava, Český les, tam, kde Nemci odišli. Osídlovali sa mnohé pracoviská, ktoré mali nedostatok ľuďmi zo Slovenska, kde prebytok pracovnej síly bol. Samozrejme, s tým súvisel aj proces asimilácie a ďalší. Odhadovali takto ročne 400 000 ľudí. Ďalej sa nám obracali k tomu, prečo je tu taká nízka úroveň, zlá štruktúra ekonomiky, keď tak väčšina štruktúry ekonomiky svedla k tomu medzi spracovaniu, finalizácia, predaj bol v Českej republike. Takže tu nejaká práca bola, ale stále to zaostávalo za tým, čo v Českej republike bolo. Preto aj v roku 68, keď sa povedala demokracia, tak sa povedala aj demokracia a sloboda pre Slovensko. A celá tá sloboda išla do boja s tou myšlienkou, ktorú mal Jozef Vysarionovič, keď povedal, že vláda Ruska je súčasne vláda celého Sovietskeho zväzu. Čiže Rusko nemalo svoju vládu, malo len sovietskú vládu. A ten si model bol prijatý do Československa. Bola len československá vláda, ktorá bola súčasne česká vláda a nejaké úrady na Slovensku. V roku 60 bola vyhlásená socialistická ústava a zo slovenských národných orgánov v podstate zostalo torzo. Toto viedlo k politickej nespokojnosti práve v radoch intelektuálov, ktorí povedali, tento vzťah nie je dobrý, žiadame vyrovnanie s Českou republikou. Tohoto hesla sa chystil aj Gustáv Husák po prepustení z väzenia, po tom, čo sa stal generálnym tajomníkom, teda najprv ešte nebol generálny tajomník, bol poverený úpravou vzťahov Čechov a Slovákov. A treba povedať, že aj keď je to nepublikované, jeho prvotná myšlienka bola konfederácia. Presvedčal ho Štrok, ale by to nerobil. Nakoniec to skončilo u federácií, to znamená dve republiky a federálna vláda, ktoré mali znamenať vyrovnanie, ale to vyrovnanie trvalo jeden rok. Prišla normalizácia, ústredný výbor strany zrušil kompetencie a napríklad predseda vlády Slovenskej republiky mal takú obrovskú moc, že chceli robiť investíciu za 2,5 milióna, musel sa opýtať českého ministra financií československého, či môže. Lebo ten disponoval sumami na 2 milióny, na 2 milióny. Takže tie právomoci neboli veľké, zodpovednosť bola veľká. Prišiel rok 89, znovu sa otvorila otázka vzťahov Čechov a Slovákov, ale tentoraz širšej dimenzii. Prvá, rozpadli sa všetky zložené štáty, založené na princípe stalinského riešenia národnostnej otázky. Rozpadal sa Sovietsky zväz. Najprv začali vojna Azerbajdžancov, Arménov, potom sa pridávali baltské štáty a iné, ale všade to prebiehalo konfliktom, ozbrojeným konfliktom medzi obyvateľmi domácimi a sovietskou armádou. V Moskve to dokonca vrcholilo, že parlament a vláda po sebe strieľali s tankov, kanónov, bojovali na uliciach. V Juhoslávii obrovský boj medzi bratskými národmi, ktoré dovtedy žili spokojne.
Mal som možnosť stretnúť sa a sprostredkovať medzi Slovincami a Srbmi, stretnúť sa viackrát s Tužmanom, aj s Miloševičom, a veľa razy, aj počas bojov som bol nie celkom legálne v Jugoslávii, riešiť ich vzťahy. Mali sme podpísať dohodu vo Vysokých Tatrách. 3 dni predtým americké lietadla začali bombardovať Belehrad. 3 dni predtým. V Tatrách sa mali dohodnúť Chorváti a Srbi definitívne. Rokovania boli, dohody boli, mapy boli. Nebolo z toho nič. Riešilo sa to mocensky. Slovensko tiež zohralo svoju úlohu. Pravda, až po páde mojej vlády, keď došlo k väčšiemu ozbrojenému konfliktu, že Slovensko požičalo svoje územie na prelet amerických lietadiel, kde nemalo Srbsko vybudovanú protivzdušnú ochranu. No a poďme teraz našim problémom, ktoré sme mali v roku 1990 až 92. Nie je pravda, že žiadna politická strana nemala politický program národný. Každá jedna mala. Nemala definovanú bodku. Každá jedna povedala, treba riešiť vzťahy Čechov a Slovákov. Nie všade bolo povedané ako, a nie všade bolo povedané dokedy. Preto aj keď sa povedalo riešiť vzťahy Čechov a Slovákov, Havel osobne podpísal a súhlasil. Keď sme začali o národnej téze rozprávať, tak Čalfa hovorí, čo to robíte, všade sa to píše, ale nikdy sa to neplní. Čo blázdite? No tak teraz sa plniť bude a žiadame teda vyrovnanie vo viacerých oblastiach. Prečo bola táto téza vyzvihnutá? Išli tlaky zo strany predovšetkým kancelárie prezidenta po obnove československého národa. Žiadna snemovňa národov. Bude len snemovňa ľudu. A v tom ľude bude 1/3 Slovákov, 2/3 Čechov a rozhodovať sa bude demokratickou väčšinou. Mali sme to prijať? Samozrejme, boli sme proti. A bol jeden spor na stole. Bolo tých vecí viacej. Keď sme hovorili o kompetenciách národných orgánov a vlád, tak nám povedali, no my vám z Prahy niečo dáme. Hovorím, tak ako nám vy chcete dávať niečo, čo je naše, a my sme vám to postupili, a teraz vy uvažujete, či sa budete s nami vôbec baviť. Došlo k prijatiu nejakých dokumentov, ale došlo súčasne aj veľkej zrade zo slovenskej strany. Keď ja som vyjednával v Prahe, zatiaľ Pražáci vyjednávali v Bratislave, slúbili Gálovi vládnu vilu, slúbili akcie, on je veľmi bohatý človek. Mali 1/3 televízie Nova, ktorá bola vybudovaná práve proti HZDS Čikága, priamo riadená z radu. A ďalšie veci, ktoré dostal, ak zradí a zruší túto vlastnú vládu. A týchto ľudí, ktorí sú národne orientovaní, vymetie z vlády a vymetie z parlamentu. Stalo sa. Samozrejme, že tým predpokladali, že veci sú skončené, pretože sa spustila propaganda na to, že Slováci nie sú samotné národoschopní a nie sú schopní žiť a byť uznaní. Prvá vec, ktorá bola vytýkaná aj z Prahy, z Iránka, kde vy nemáte históriu. Vy ste boli len štát ako fašisti. Preto sa bude všade po svete pozerať na vás ako fašistov a nikto vás neuzná. A nebudete uznaní a nebudete priznaní nikým, a preto budete tu sami izolovaní v celom svete. Začali sme robiť. Nestalo sa. Druhá teória bola, nie je možné zrušenie federácie bez vojny. Preto to, čo chcete, tlačíte nás do toho, aby bola obnovená vojna občianska, tak ako je vojna v Jugoslávii, a Česi budú samozrejme svoje záujmy brániť. Tak sme vysvetľovali, že také niečo nie je možné a že také niečo nehrozí. A teraz vám povie pravdu, hrozilo. A veľmi vážne hrozilo. Aj keď sme o tom doteraz verejne nerozprávali. Tretia vec, ktorá bola, hospodársky nie ste schopní spolužiť, sami žiť. Budeme meniť korunu Česku za 30 korún slovenských. Neprežijete. To bola jedna strana argumentácie. Druhá strana argumentácie bola, ale veď z rozhodnutia federálnej vlády zaniklo baníctvo, zastavili sa investície v energetike, z rozhodnutia prezidenta Havla bol zastavený zbrojný priemysel,
Naraz sme mali na uliciach, stredná hodnota bola 13, ale v niektorých okresoch 30-40% ľudí nezamestnaných, ktorí žiadali z niečoho žiť, žiadali prácu, žiadali zdroje na obživu. Odpoveď federácie bola: je to váš problém, riešte si ho sami. Oznamujeme vám, že dňom 1. januára 1993 sa zastavuje doplácanie peňazí na zaostávanie rozvoja Slovenska, tieto peniaze už viacej nebudú. Tak počkajte, ako? Väčšina fabrík a ústavov zo Slovenska odvádza peniaze federácii. Zachováte si ďalej príjem týchto peňazí. A my máme vyriešiť sociálny problém, obnovu ekonomiky z tých obmedzených zdrojov, ktoré máme, to je nemožné. Preto žiadame odovzdať väčšiu časť ekonomiky naspäť Slovensku a z toho si budeme uspokojať svoje potreby a riadiť. Samozrejme, skončilo to veľmi jednoducho. Všetky tieto požiadavky, aj peniaze na konverziu a podobne, napríklad, ja som mal dôvodu, 4 miliardy doplatia, keď nastupoval Čarnogórsky, tak mu povedali, dáme ti na konverziu dve. To znamená, dve ušetrili jméno vlády. Že padla moja vláda, padli všetci, ktorí boli národne orientovaní a hľadali sme priestor pre seba. Ten priestor sme nachádzali v tom, že treba vytvoriť široké občianske hnutie, že tam nedá sa vytvoriť ani stranický princíp, a že to široké občianske hnutie sa nemôže zúčastňovať ďalších diskusí o existencii Československa, môže byť len pozorovateľom. A v decembri 1990 som oznámil českej vláde, že federácia skončila, že jej osud je spečatený a nenávratný. Ten pokrok, ktorý išiel, potom bol pomerne zaujímavý. Kým v Prahe sa utvoril útvar pre špeciálny pri Slovenskej informačnej službe pre prenasledovanie toho sa volalo slovenského nacionalizmu. Mal som čest byť prvý. Bola to zaujímavý spôsob života, ale prežil sa. Potom bola druhá etapa, v ktorej keď videli, že tá sila naša rastie, tak som bol pozvaný na 3 rozhovory, pri ktorých im bolo ponúknuté naspäť miesto predsedu vlády, ak podporím tie názory, ktoré z českej strany idú, tak som informoval Čarnogórského, že ho chcú zhodiť, aby sa bránil a že ja som to nezobral. Potom išiel ďalší krok, bol vydaný na mňa zatýkač. Tým, že som bol poslanec federálneho zhromaždenia, musel daný súhlas, federálneho zhromaždenia najprv sa to preťahovalo, potom ten súhlas zamietli, lebo bol napísané okamžité vydanie do väzenia, ale nebolo napísané za čo. Tak to sa aj tí disidenti, ktorí tam boli z chartiou, tak sa postavili proti, že nebudeme opakovať to, čo sa robilo nám. Bolo to výnimočné, pomohlo mi to. V roku 1992 prebiehala základná kampaň pre obnovu Slovenska. Ľudia nepotrebovali televízie v rádiu, lebo doma na stole videli, čo majú a čo nemajú. Boli tisícové, 10-tisícové zhromaždenia, na ktorých sme sedeli proti sebe a vysvetľovali si a všade hovorili česko-slovenskú otázku, treba riešiť. Nezradíte nás. Neodídete tak, ako predtým. Ešte musím povedať, že Havel ponúkol aj miesto predsedu federálnej vlády. Ak. Tiež som mu poďakoval a už všetko zvolané na menovanie. Len som poďakoval, že v Prahe je zlý vzduch a že tam nemôžem žiť. Tie zhromaždenia prebiehali po celom Slovensku v obrovských tisícoch. V Ružomberku sme mali na námestí obrovské zhromaždenie s kopou ľudí. Na veľa miestach sme hlasovali, za čo sú. Prvé hlasovanie bolo v Brezni. Večer, osvetlené námestie. Z niekoľko tisíc ľudí za Československu sa zdvihli dve ruky. Za samostatný štát, všetky ostatné. A na týchto zhromaždeniach sa robila politika z očí do očí a ľudia sa pýtali na jedno, nezradíš? Neurobíš to, čo ty predtým, nekúpia si ťa česí zase a necháš nás tak? Samozrejme sme vedeli, že obnovenie ekonomického a sociálneho života na Slovensku bude veľmi ťažké. Preto bolo aj potrebné robiť kroky hneď, ako voľby boli, nečakať na nejaký čas. Preto bol vytýčený program 3 krokov k samostatnosti s konečným dátumom, tak ako česká strana stanovila. 1.1.1993. Ten dátum sme mali daný. A zrazu sme sa uchytili. Ďalej je tu otázka, že či sme boli dostatočne demokratickí.
A opakuje sa tu do nekonečna jedna téza o referende. Dovolte, aby som vám povedal to, čo nikto nechce počuť, alebo teda žiadne médium nechce počuť. Zákon o zániku Československa referendum neexistuje do dnešného dňa a nikdy nebol prijatý. Bol prijatý nejaký zákon o referende o tom, či sa môže o tej veci diskutovať, ale tí, ktorí ho prijímali, súčasne porušovali. Diskutovali o tom. Tie diskusie skončili v prvej etape Milovskou dohodou, ktorá nebola k ničomu. Česi ani nerokovali, ale povedali, nech si to vysporiadajú tí, čo prídu. Samozrejme zostala sporná otázka, alebo ťažký kameň pre mňa a pre Václava Klausa na vyriešenie. Treba povedať, že nebolo to ani pre nás jednoduché. Prvý zasiahol Václav Havel, ktorý ma žiadal, aby som nerokoval vôbec s Klausom, ale len s ním. Ja som mu odpovedal, že čo si mi vybrali partnera vo voľbách, rokujem s ním a že za ním na rokovanie prídem. Keď som išiel za rokovanie, veľmi ma urazil. Lebo jeho tajomník mi na schode hovorí, že Havel vám skazuje, že si môžete žiť o cokoliv a bude vám všechno splneno. Ja mu hovorím, čo to má byť? No ja vám říkam, všechno. Môžete si cokoliv žiť. Všechno vám splní. Tak mu hovorím, ja môžem chcieť veľa? Mi hovorí, no môžete. A môžu vedieť, co to bude? Řekl, môžeš. Povedz mu, že chcem jeho hlavu. A s tým aj prebiehala potom diskusia s Havlom taká veľmi obmedzená, kde som mu vysvetlil, prečo nemôže byť československým prezidentom. Rozhovor bol veľmi úprimný, s takou úprimnosťou, ako som schopný. Nenadával som, len som mu hovoril fakty z jeho života, z jeho práce a postojov. Aj vzťahu ku Slovákom. Pokiaľ išlo o tieto otázky, skončilo to tak, že v prvom kole sme prezidenta Československej republiky Václava Havla nezvolili. Sľúbili sme to českej strane, že tak bude a slovo sme dodržali. Česká strana nám povedala, no viete, my nemôžeme povedať, že Havla nebudeme voliť, ale nemá to byť prekážka pre naše rokovanie, tak ho dáme do zátvorky. Takže Havla mala česká strana v zátvorke. My na tanieri. Samozrejme, že to nebol koniec a trošku aj dneska pozerám na jednu vec, že Václav Havel nevzdával svoj boj u prezidenta, pozval delegáciu HZDS na obed a pri obede s nami rokoval veľmi žoviálne, priateľsky, všechno v šátele a tak o tom, že chce, aby minister obrany, ktorého tam mal, aby zostal ministrom obrany ďalej. Ako zásadu požiadavku k slovenskej strane, lebo my sme mali ministra obrany, aby sme ho tam presadili. Za to som odpovedal, pán prezident, vy ste prehrali voľby. A on tiež. Koalícia stavia svojho ministra, my máme cudzieho ministra považovať za člena vlády. Tá diskusia trvala dlhšie, slova sa vymieniali. Potom ustúpil a hovorí, tak dobre, ak ho nechcete za ministra, tak menujte tohto môjho človeka za náčelníka generálneho štábu armády. A znovu ten verbálna diskusie pokračovala, že ma to trošku až to vravím, pán prezident. Viem, o čo ide. Vieme, čo ste pripravovali pre núdzové riešenie slovenskej otázky. Tak toto netlačte, neprejdete, sme pripravení a nestane sa to. O všetkom vieme. Vtedy, ako mal príbory v rukách, on to vypadlo z rúk. Oči sa rozšírili, prestal sa hýbať, rozprávať, zravenil a pochopil, že tento boj prehral. Oznámil potom, že odstúpi, ale spojil to oficiálne s vyhlásením zvrchovanosti. Tam bola taká perlička, že to, že sme potvrdili zvrchovanosť, mu utekal povedať Jan Čarnogórsky, bo som videl, všetci sa objímali a tento uteká. Tak ja za ním. Telefonoval mu, že čo sa stalo. Mali sme predtým hlášku, že Havel v ten deň podá demisiu, ale že to zvalí na Slovákov. Tak som rýchlo dočil telefon do Prahy potom, aby to nerobil. Aby nepoznačil tie vzťahy niečím, čo nebude dobré. No ale bolo treba rokovať s českou stranou, s Václavom Klausom. Musím povedať, že rokovania boli veľmi ťažké, ale veľmi fér. Prebrali sme všetky možnosti. Slovenská strana stále nepúšťala tie slova, chceme samostatný štát.
Čakali sme, kedy to povie česká strana. A stalo sa, že pri jednom takom zrušenom rozhovore Václav Klaus povedal, nežli neúplnú federáciu radiť samostatný štát. Tak som na to reagoval, že či nás chce strašiť, alebo či je ochotný dodať aj do vyhlásenia. Dal to do vyhlásenia. Tým on povedal, čo sme chceli. Vyriešená vec. Ostatok bola vec techniky a dohody. Ako to bude prebiehať, čo bude prebiehať technických termínov. Prijať ústavné zákony o zániku Československej federácie, kde patrí obrovská úcta všetkým, čo to urobili. Vznikla tá zápletka, že v snemovne národu nám chýbali 3 hlasy. Jeden to bol Hroľník, ten prešiel hneď. A SDĽ-ka mala 2 hlasy, lebo SDĽ hlasovala za zvrchovanosť, za ústavu, ale nie za samostatnosť. Tu totálne odmietali a postavili mi otázku, či beriem na seba zodpovednosť a beriem aj zodpovednosť za to, že budem zatknutý a budem za to píkať. Odpoveď bola áno, ale dajte mi 2 hlasy. Záver bol, nie, nedáme nikoho. Tak sme potom prešli na individuálne rozhovory a dvaja z ich klubu zahlasovali, lebo prvé hlasovanie sme prehrali. Neprešlo to snemovne národov slovenskej časti, v českej prešlo. V druhom hlasovaní sme mali potrebný počet a prešlo to aj tam. Čiže formálno, právne boli veci vykonané. Pochopiteľne, vedení tou skutočnosťou, že sme vedeli aj o detailoch, aj iného riešenia veci, veľký dôraz bol kladený na rozdelenie armády. To prebiehalo veľmi rýchlo. So súhlasom všetkých strán musí povedať, že aj niektorí českí generáli nám veľmi pomáhali. Heslo bolo, nás ako armádu budú rušiť. Vy to možná budete potrebovať, máte tam problémy s Maďarmi. Zoberte si, čo chcete. Dáme vám všetko. A išlo to do toho, že nakoniec sme si vagóny vracali, lebo už sme nemali kde dávať. Zobrali sme všetko, čo treba pre obranu štátu na niekoľko rokov. Napríklad, keď sme zobrali lietadla, tak každý pilot mal svoju posteľ. V každom lietadle sedel Slovák. Všetko malo svoje miesto usporiadané za 2 mesiace. Za 2 mesiace vrátane postavenia hangárov a všetkého, čo bolo treba. Tá práca bola horúčkovitá. Pochopiteľne, že sme boli radi, že sa tak podarilo. Predpokladali sme, že vývoj pôjde ďalej. Bolo treba riešiť otázku poslancov federálneho zhromaždenia. Bolo treba riešiť otázku postavenia štátu veľmi rýchlo. Ale vznikli aj prvé rozpory vo vnútri nášho hnutia. Veľmi vážne. Prvý rozpor bol, že prišiel Michal Kováč z Prahy a hovorí mi, no, ty si už svoju historickú úlohu splnil, ako predseda vlády končíš. On rekel, dobre Miško, ale však sme o tom nikdy nerokovali, odkiaľ to máš? Rozhodlo tak KDH. Rekel, a ty si za ZDS a ty mi tlmočíš, čo KDH? Ja budem predseda vlády, ja som ti to prišiel oznámiť. Rekel, dobre Miško. Tak mi povedz, čo chceš robiť. Štát je v takejto situácii, treba ho postaviť, treba vyriešiť tieto problémy. Ako chceš k tomu ísť? Ak mi dáš dobré odpoveď, ustúpim ti. Chvíľu bol ticho a povie, tak si zostaň. Ja budem prezident. No ale voľby prezidenta nevychádzali tak, ako mali. Nikdy AZS neschválilo kandidatúru Michala Kováča za prezidenta. Urobil si zákulisí prácu sám. Prešiel ako prezident a keď ste sa pýtali vy ako historik, prečo nemáme nič z histórie spracované, tak riaditeľ historického ústavu bol brat Michala Kováča, riaditeľ Kováč. V deň, keď Michal Kováč skladal sľub a bola recepcia, tak on chodil po ľuďoch národne orientovaných a organizoval skupinu na zhodenie vlády Vladimíra Mečiara. A tento Kováč spúšťal tie reči o referende, o tom, ako demokraticky chcel dospieť k rozhodnutiu. Chci jeho brat sedel za stolu, kde sa o tom rokovalo. A zistilo sa, že referendum nie je riešenie. Jedna strana v referende nemohla odísť. A referendum by musel byť znovu uzákonené a znovu rokovať ďalší čas. To by do toho 1. januára 1993 nikto nestihol. Odídeme sami, necháme majetok všetok federácii. Ako budeme žiť, ako budeme existovať. Tam bolo kopu nezmyselných problémov, ktoré končili
a vrcholili v roku 1993 tajnou dohodou Michala Kováča a Václava Havla o povalení vlády Vladimíra Mečiara na Slovensku. Vedel som o tom. Vedel som o tom 3 mesiace skôr. Nechali, nech to padne. A postavíme znovu. A postavili. Vtedy ma navštívil nemecký kancelár pán Schröder. Hovorí, som rád, že nie si Nemec. Ako prečo? Už by sme boli za Uralom. Že sa to vždy zdvihlo a vždy sme riešili tie veci, a aby sme sa spamätali ďalej. Samozrejme, že vývoj na Slovensku nebol jednoduchý a nikdy nebol. Boli sme dohodnutí s Čechmi, že 36. bude platiť koruna Československa. Vo februári sa natoľko zmenšili federálne zásoby, že nám bolo jasné, že ak budeme čakať, nemáme nič. Finančné zásoby v Národnej banke. Tak sme v podstate v útorok sa stretli a v sobotu ukončili činnosť československej meny. Za sobotu, nedeľu pripravili slovenské peniaze a v pondelok uvádzali do obehu slovenské peniaze aj s delením aktív Národnej banke k tomu stavu, aký bol. Niečo sa tam popohybovalo, nie celkom náš prospech. Ale aj my sme niečo oklamali. Bola dohoda, že slovenské podniky zaplatia daň do konca roku 92. Nezaplatili, nechali si. Ja som myslel, že to dajú svojej vláde, oni všetci to nechali pre seba. Ale tiež tam ten pohyb bol a museli sme uznať, že ten pohyb tam bol. Samozrejme potom prišla otázka, kto nás uzná ako menu. My sme pol roka išli bez uznania medzinárodného našej vlastnej meny. Pol roka s nami nikto neobchodoval, nikto neuzatváral dohody. Nemali sme banku, cez ktorú by sme robili zahraničné obchodné operácie. A túto vec bolo treba riešiť ako jednu z prioritných. Nakoniec som bol vo Svetovej banke, vo Svetovom medzinárodnom fonde, domov prišli a vyriešili sme to. Povedali, že to, čo robili sme za 6 mesiacov, že to je zázrak, uznali to. A aj menu uznali. A boli pritom aj humorné opatrenia. S veľkou prosbou som išiel za Atalin, to bol šéf Európskej banky, aby nám pomohol, aby dal pomôcku, pomôžičku, že potrebujeme. On hovorí, príď o druhej, po obede budeme to riešiť. Prišiel som o druhej, otvoril dvere, tam kopa novinárov, on tam vystúpil a hovorí, naša banka dôveruje Slovenskej republike, preto jej poskytujeme pôžičku vo výške 100 miliónov dolarov. Nadšený, vychválil som ho, zatvorili sa dvere a vravili, kedy tie peniaze prídu? Mi hovorí, nikdy. Musí ti stačiť, že som to povedal. Tak stačilo mi. Vtedy sme aj voči európskym bankám urobili vyhlásenie, ak nepochodíme na západe, pôjdeme na východ. Všetci to pochopili, že do Ruska. A bola za to veľká kritika. My sme išli do Japonska. A pochodili. A vďaka japonským úverom sme mohli začať obnovovať slovenskú ekonomiku a začať normálny hospodársky život a obnovovať a stabilizovať korunu tak, že sme mohli zaviesť voľnú zameniteľnosť koruny slovenskej najprv pre občanov a potom pre všetky firmy. Toľko sme išli takým tempom do dolárových rezerv pri raste 8% ročne. Tento vývoj pochopiteľne viedol k veľkému zápasu o majetok Slovenskej republiky. V roku 1995, na začiatku 96. prišiel zástupca, ktorý sa predstavil ako zástupca Londýnskeho klubu a oznámil mi, že v klube bolo rozhodnuté, ktorý majetok Slovenska komu čo prípadne. Vrajím, a kto by tam bol zo Slovenska? Že nikto. Tak som ho vyhodil. No ale pochopiteľne, tí, čo mali ten majetok, dostatočne spokojní neboli. Dali sa dohromady peniaze, dali sa organizácie pre plánovanie politických prevratov, dali sa dohromady čierne peniaze, tých na voľbách bolo v opozícii 3 miliardy. My sme mali z peniazy, ktoré prišli na voľby, 30 miliónov, takže tie peniaze sa tiež byli spolu, proste tu politické voľby sme vyhrali, ale málo. Ale prvé kroky, ktoré sa robili, bolo odovzdanie majetku týmto spoločnostiam. Čiže kým do roku 98 to bolo o demokratizácii, po roku 98 o odovzdanie majetku. A teraz je o tom, že už keď sme majetok odovzdali, tak prišli vojaci a povedali, je to naše. Čiže táto internacionalizácia je završená.
Ale tu sa dostávame do rozporu s tým, čo sme prijali zákon o zvrchovanosti. Máme na Slovensku právny štát, ale tri právne režimy. Slovenský, európsky, ktorý je nadradený slovenskému, a americký, ktorý je nezávislý na slovenskom práve, ale na území Slovenska platí. A teraz sa máme podľa toho správať. Stretávame sa s otázkou, že sme sa vytvorili za mierové vyporiadanie všetkých vecí a boli sme za to, aby sa obranná schopnosť Slovenska upevňovala. Namiesto toho je Slovensko sústavne demobilizované, zbavovanie techniky, zbavovanie mužstva. Počet vojakov zo 40 tisíc klesol na 14 500 vrátane úradníkov a invalidov, ktorí sú oblečení v uniformách, akože plnia vojenské úlohy. Tých aktívnych je tam podstatne menej. Slovensko nie je obranný schopné. Nie je obranný schopné. Hovoríme, že pomáhame Ukrajine, ale nám sami sebe pomôcť nevieme. Toto sa prenáša aj do zahraničnej politiky, ktorá preferuje jednoznačne orientáciu na Spojené štáty americké a Veľkú Britániu, do podpory všetkých ich aktivít, ktoré robia, bez ohľadu na to, aký dopad rizikový môžu mať pre nás. A vytvára takú scénu, že dobre plníme poslušne všetko, ale aj platíme si sami za všetko. Kto bude mať zisk z toho? My nie sme globálna veľmoc. Globálna veľmoc si rieši svoje záujmy. Aké sú naše čiastkové záujmy? Nie sú ani definované a nie sú ani riešené. Čiže zahraničná politika má zámienku Ukrajinu, pričom Ukrajina je tragédia. Je tragédia Rusov a tragédia Ukrajincov. Ale nevyrieši sa skôr, kým neprestane Západ bojovať o dominantné postavenie hospodárskej a politickej sfére, túto vojnu podporovať zbraňami, peniazmi, vedením, náčelníkmi, prípravou mužstva a organizáciou všetkých bojových aktivít. A sami hovoria, náš cieľ je... Náš cieľ je oslabiť Rusko a riešiť tento konflikt zbraňami. Čiže rieši sa ich konflikt s opozičnými mocnosťami prostredníctvom cudzích ľudí na cudzom území, ale za ich riadenia a ich peňazí. A my sme v tom hračka. Hračka, z ktorou sa pohazuje z jednej strany na druhú. A naši predstavitelia čo robia? Robia si z nás vtipy. Ďalej, samozrejme, na to, aby sme mohli hovoriť o suverenite štátu, musia sa vedieť jeho predstavitelia suverene správať. My takých predstaviteľov dneska nemáme. Keď sa chcete opýtať, že koľko ich máme, tak vám dávam odpoveď. Ani jedného. Ani jedného. Ak bolo, keď slovenská inteligencia sa vedela zobrieť a vedela zo svojich radov vytvoriť idei, myšlienky, ktoré si oslovila väčšina obyvateľov a išla sa nimi, dneska trpíme nedostatok ideí, nedostatkom dobrej organizácie slovenskej inteligencie alebo proslovenskej inteligencie, ktorá bude rešpektovať všetky svetové síly, ale hľadať východiska. Slovensko nevie dneska postaviť reprezentáciu 10 ľudí, ktorí by všetky prúdy nespokojnosti pospájali do mohutnej rieky a vedeli zviesť boj znovu. Nie o cudzích, o seba. Radšej budeme nadávať, budeme chudobnieť, budeme platiť a zdychať, to je stará choroba Slovákov, namiesto vstupu do akcie a proti. Nie je to tak dávno, čo som ukazoval, že dobre, učitelia sú proti, lekári sú proti, mestá sú proti, pochodcovia sú proti, hutníci sú proti. Ale čo to znamená, že proti stene je vždy každý sám. Keby sa spojili, tak je to takto. A toto Slovensku chýba. Rozhodné a razantné riešenia, ktoré by priviedli k zmenám, ktoré by posadili reprezentáciu, ktorá by vedela, ktorá by mala vyhrať, ako to pôjde, aspoň na nejaký čas. Nie robiť zo dňa na deň jeden kopec za druhý. A celá politika je o tom, kto sa s kým hádá. Kto je hlúpejší, kto je zatrnejší. Vrchol všetkého v televízii debata provládneho a debata opozičného. Provládny hovorí, vy ste kradli. A ten bývalý vládny opozičný dneska hovorí, aj vy kradnete. A vládny hovorí, áno, ale menej. To znamená, zhodili ste všetci? Čo tam robíte? Aké to má morálne odsúdenie? Žiadne médiá to nesúdia. Nikto nič, všade ticho, všetko je v poriadku. Máme troch
vrcholných predstaviteľov s falošnými diplomami. Všade, kde by niekto padol. U nás je to normálne. Matovič sa postaví pre ľudia a povie, áno, kradol som, no kradol som. A ľudia čo, však sa priznám. A to by to bola považujúca okolnosť. Nie prečo priznáte považujúca okolnosť, ale istý trest. Pamätajte si to, že náči. Takže sme teraz v situácii, keď nemáme reprezentáciu, ktorá by bola schopná Slovensko ďalej riesť. Prezidentka má voliteľnosť 15%, ja si myslím, že je to veľa. Vláda sama o sebe nie je funkčná, pracuje so systémom zadlženosti pre budúcnosť, nemá vyjasnené vôbec zdroje a smery rozvoja pre budúcnosť, ktoré by znamenali budúce zisky a prínosy a robia, čo deň dá. Dneska to bude tak, no zajtra bude trošku inak. A pozajtra to bude ani tak ako včera a prevčera. Bude to zase trošku inak. A že to koaličná rada bude riešiť nekvalifikovaných štyroch ľudí, kvalifikované otázky, ktoré patria vede a vzdelancom, až potom politikom a dosahujú situáciu na Slovensku do stále väčšej a väčšej krízy. Krízy morálnej, krízy politickej, krízy ekonomickej, ale aj sociálnej. Dneska sme ozaj v situácii, že môže sa stať, ak sa niektoré veci v západnej Európe nevyriešia do októbra. Do októbra ideme do hospodárskej krízy. To nie je inflácia. To je kríza z 30 rokov. To je nestrašenie. To je analýza aj odborníkov zo západnej Európy. Samozrejme, tam sú rôzne politici a rôzne názory, ako to riešiť. Aj tam sú, ale dneska sa rieši celá Európa veľmi militantne. Dneska všetky štáty zbroja, počet vojakov hotovostných síl na hranici s Ruskom zo 40 000 zvýšil na 300 000, vrátane výzbroje. Nemecko samé vrhá na svoju výzbroju 75 miliard. Militantné vystúpenia sa množia. Takže nie je to dobrá perspektíva pre celú Európu. Delí sa svet na dva bloky. S Ruskom sa spúšťa železná opona, studená vojna funguje a pripája sa do bloku ako pre západ nepriateľný ďalší partner, to je Čína. Čo myslíte, ako tie skúšky a dokedy to naťahovanie bude trvať, aký môže mať záver? Preto treba mať dohromady rozumných ľudí. A hovoriť vážení, my tu žijeme a chceme žiť v pokoji, chceme žiť v mier. Chceme, aby vy všetci, čo si želáte konflikt, chodte a pobite sa. Rozbite si hlavy a dajte ostatným pokoj. Chceme chlieb každý deň. Chceme teplo v domov. Chceme istotu pre rodinu. Ale to nemám to povedať. Príde Heger z rokovania a hovorí, Maďar, vybaví, že môžu chodiť dávať ropu z Ruska a povie, vybavil som. A na druhý deň sa dozvieme, že vybavil tak, že síce ropa môže prísť do Slovanska, ale Slovanska, čo vyrobí, nesmie vyvážať. Čiže dostane sa podľa vytém, dostane musí zabrať. Čo sme vyriešili? Ani nezbadal, že to tak bolo. A sedel tam. A potom ho povie, to nie je to minister hospodárstva, to nie je to predseda vlády. A čo verejnosť? Čuší. Čoho sa bojí? Väčšej chudoby, väčšieho hladu? Zvažujte. Prosím, neberte to tak, že mám nejaké škaredé videnie sveta, ja mám to Slovensko rád. Mám rád svoje vnúčatá, svoje potomstvá, vôbec všeobecné ľudí, kultúra a ostatné, aj keď tu máme tiež nejakých takov, ale v podstate je to neobyčajná, krásna krajina s fantastickými ľuďmi a s fantastickou históriou a dejinami to by malo prežiť. To by nemala byť epizóda. A pri veľkých konfliktoch to môže byť to prežitie problematické. Takže dneska hovoríme, nech žije zvrchovaná na Slovenská republika. A dneska robme preto všetko, aby mohla žiť ďalej. Aby sa aj vrátila zvrchovanosť a mohla žiť ďalej ako štát, ktorý bude mať svoje miesto vo svete. Štát, ktorý bol uznaný, ale štát, ktorý musí si vydobiť aj tým, akých má ľudí v čele a čo ich robiť. Úctu u všetkých ostatných. Nie poslušnosťou otrockou. Rozumom, spoluprácou, hľadajúcou vzájomné výhody. Dámy a páni, rozdržte sa za trošku dlhšie, mal to byť slávnostný prejav. Dneska je to slávny deň, slávne výročie, ale v slávnom období.
Ale aj tak budeme na to hrdí. Dokázali sme to. Boli sme pri tom. Voláčo po nás zostáva. A niečo reálne je. Aj s chybami. Jožko Sávie, keď sme začali prosperovať v 93. bol to ich predseda SNS, ktorý rozbalil tú vládnu koalíciu, potom museli nastupovať oni do vlády, aby sme stabilizovali, on bol aj predseda vlády. Takže aby sme vôbec udržali ešte nejakú dobu vládnu moc v chode, aj keď sa to už nedalo udržať, na to vám bolo treba nové voľby, nové sily. A keď hovoria vám štatistiky, vykažlite z vlády štatistiky. Prvá štatistika. Vo voľbách HZDS získalo 74 hlasov na väčšinu, v parlamente treba 75. Slovenská národná strana získala iné, takže dohromady sme mali 89. A zo strany demokratickej ravice neskôrší minister kultúry, ktorého ste tu spomínali, hneď pristúpil k nám. Čiže na všetkej strane mali 90 hlasov, nikto sme nepotrebovali. Boli voľby v 94. Bola volebná strana za obnovu Československa. Vydlohujeme tradičov. Počet percent jedno. Je väčší referendum a znovu týchto isté síly vrátili naspäť na scénu. Aj keď s problémami, ale riešili sa existencie štátu. Žiadne štatistické ukáže, čo ľudia 97% rečí, nič to nie je pravda, nič to nebolo. Dokonca, čo sme mali svoje, trošku tajné zdroje, tak v Českej republike pred voľbami bola väčšina za rozdelenie. Na Slovensku sa trošku toho báli. Boli za niečo, nech sa to rieši, ale čo keď? A ten strach bolo treba prekonať. Prekonať sa ho len životnou skúsenosťou, životnou videou. Dneska máme 30 rokov, pre chlaba je to mužný vek, pre ženu úrodný a pre štát dohromady nič. Ak má existovať viacej rokov. Ak má existovať zhromažďovať ľudí na tomto území. Bude tu dosť problémov. Niečo iné chcú Maďari, niečo iné chcú Česi, niečo iné chcú Poliaci, to sú naše najbližšie susedia. Poliaci chcú tri moria. Maďari chcú mať svoje postavenie v strede Európy, chcú si zobrať pod Karpatskú Rus. Česi začínajú trošku militantne, nie trošku, ale dosť vyzbrojiť tvrdšie a tato. A my Rusom ukážeme, Rusi majú zákon, že ich nepriatelia sú Američania a Česi. Ktorý tam bol prijatý, neviem prečo, aj Zeman sa zmenil, podpísal 200 ľuďom, že môžu ísť bojovať za Českú republiku na Ukrajinu. Takže tie pomery sa menia aj okolo nás. Len u nás máme nepripravených a ľahostajných. To je zle. Keď nemôžete veriť tým, čo vás vedú. Keď si musíte hľadať nejakú cestu. A tá cesta je len spoločná. Spoločná pre všetkých. Tá pesť a vtedy ste môžu rozbiť. Aj môj ľahostajnosti, aj môj hlúposti. Dámy a páni, dlho som nerečil. Potreboval som s ním rozprávať. Vážená Kribošíková, 17. júla 1992. Horeli ohne na horách a hlásali svetu. Slovensko žije! Slovenský národ je tu! Pri Vatre sme sa zišli zo všetkých končín sveta. Boskali rodnú hrudu, lebo pre nás je sveta. Sláva všetkým, sláva, ktorí sa za pravdu bili a naše meno vo svete hrdo zveladili. Nech z toho posvatného plamu každému z nás zostane posvatná iskra, aby všade, kde Slovák zostane, jeho sláva blízka. Dovoľte mi, aby som sa poďakoval za úžasný prejav pánovi Vladimirovi Mečiarovi, ale taktiež aj za krásnu, peknú báseň, ktorú vám pred chvíľočkou predniesol Peter Babal. No a aby sme trošku išli ďalej, opäť nejaká nádherná pieseň pre vás. Najkrajšia, aspoň ja ju tak považujem, jednu z najkrajších piesní majstra Gejzu Dusíka. Rodný môj kraj. Poprosím.
Srdcu najdrahší, len teba mám. Sny mladosti časom sa rozplynú, však tebe lásku úprimnú ja navždy mám. Veď moje srdce vie, keď oklame ho svet, že zase k tebe len vrátí sa späť. Rodný môj kraj, zo všetkých najkrajčí, si môjmu srdcu najdrahší, len teba má. Martin Lacko, ktorý, ako vieme, zostavil zbierku poézie Zápas o domovinu, roky 1989 až 93. Martin, odovzdávajte slovo. Takže, ďakujem pekne ešte raz. Už len tak v stručnosti, prečo sme do programu zaradili aj prezentáciu tejto publikácie, prečo práve poézia. Okrem nádherných piesní, prejavov, príhovorov, možno potom pohostenia v Atri, som si povedal, že treba, aby k takémuto okrúhlemu výročiu ostalo niečo hmatateľné, niečo na papieri. Papier je tu minimálne 3000 rokov, tak nech nie je nejaká kniha. Prečo práve poézia? Poézia, v živote som nenapísal ani riadok, ani sa nechystám, ani nebudem, ale ako historik pri výskume archívov, dobové tlače, novín, časopisov a tak ďalej, som si postupne uvedomil, že básnik dokáže zachytiť realitu niekedy pravdivejšie, stručnejšie, trefnejšie ako historici v nejakých odborných štúdiách a prácach, elaborátoch alebo ako novinári v nejakých zostrihaných a zmanipulovaných článkoch. Takže preto tá myšlienka 30. výročiu si zaslúži Slovenská republika niečo dôstojné a ten názov
som sa rozhodol dať zápas o domovinu, keďže naozaj to bol veľký zápas. Ešte krátko poviem, ma inšpirovali, samozrejme nebola by tá publikácia možná bez určitej inšpirácie už predchodcov. Tu prítomný doktor Ridlo napríklad vydal peknú zbierku poézie k roku 1968. Predtým v roku 1938 vyšla známa zbierka poézie Pred ohnivým drakom, ktorá reflektuje udalosti roku 1938 po Mníchovskej dohode a tak ďalej. Zbierka Prvý prezident slovenský v poézii. Takže bolo viacero takýchto publikácií a nakoniec som si povedal, tak prečo, keď máme aj publikáciu k vzniku, publikáciu poézie, ktorá zachytáva vznik prvého slovenského štátu v roku 1939, mimochodom je to tiež v dispozícii, tak prečo by sme nespravili publikáciu k vzniku druhej Slovenskej republiky, ktorá celý ten proces od novembra 1989 až po vznik štátu mapuje. Táto práca trvala skoro 3 roky a musím teda poďakovať v tej koncovke, okrem teda samozrejme našich vlastných úspor, lebo bola to veľká pomerná investícia, tu prítomnému dôstojnému pánovi Jurušovi. Musím poďakovať tu neprítomnému inžinierovi Klepáčovi, ktorý tiež niečo na to prispel, docentovi Ivankovi, ktorý tu sedí s nami. Takže bez takýchto dobrodincov, jednoducho inžinierovi Čechovi, som zabudol samozrejme, by táto publikácia ťažko mohla výjsť v takejto podobe. Keď som spomenul jeho meno, tak by som mu poprosil tiež o pár vied, aby ako oficiálny vydavateľ tejto publikácie čo povedal. A nakoniec, potom keď to hovorím, poprosíme o takú krátku recenziu prítomného doktora Ridlu, ale už potom z miesta. Združenie slovenskej inteligencie, ktoré je vydavateľom tejto zbierky, vzniklo 11. decembra v roku 2020. Za 1,5 roka aj v rámci projektu Celonárodné obrodenie vydalo 3 knižné publikácie. Prvou publikáciou bolo tretie vydanie politickej biografie Alexandra Mácha od Františka Dmoka Macov štát znamená život. Druhou publikáciou boli posolstva Reného Baláka Drahí Slováci in memoriam nášho čestného člena. A tretou publikáciou knižnou je vlastne táto zbierka, ktorú predstavil doktor Martin Lásko a orecenzuje ju doktor Ridlo. Okrem knižných publikácií sme vydali národné pexeso pre najmenšie deti a sériu tričiek s osobnosťami slovenských dejín. Aj týmto spôsobom sa snažíme pripomínať si slovenské osobnosti a dvíhať národné povedomie hlavne mladšej generácii. Okrem publikačnej činnosti sa venujeme samozrejme aj iným aktivitám, ktoré reagujú na celospoločenské témy a predpokladám, že ich dobre poznáte, keďže sme v kontakte s viacerými z vás a spolupracujeme aj na niektorých týchto aktivitách. Záverom by som chcel teda poďakovať ešte raz všetkým, ktorí prispeli na vydanie tejto zbierky a verím, že čítaním jej veršov sa vám priblíži príjemná atmosféra vzniku Slovenskej republiky. Ďakujem za slovo a prajem ešte všetkým dobrý večer. Som dostal do rúk antológiu Zápas o domovinu, verše z rodu slovenskej štátnosti stvorili dielne proškribovaného slovenského historika Martina Lacku. Vynorili sa mi v pamäti myšlienky dvoch básnikov, katolických kňazov, ktorých ľudská zloba vyhnala zo slovenskej domoviny a pomáhala a primela k tomu, aby odišli do dobrovoľného vyhnanstva.
Prvá spomienka sa vtelí na rok 1952. Básnik Rudolf Dilong v novinách Slobodné Slovensko, ktoré v Mníchove vydávala Slovenská národná rada v zahraničí, z ďalekej Argentíny, nepoetický hrmel. Citujem. Ťažko nám padne volať do hluchého sveta. Sme Slováci. Chceme svoj štát. Prečo? Pred kým máme neustále padať na kolená a prosiť za odpustenie viny, že sme príslušníkmi slovenského národa? Koho máme my, Slováci, donekonečna molestovať, aby sa zmiloval nad nami, že sme Slovákmi a chceme na jednom kúštičku zemegule žiť? Tých máme prosiť, ktorým je ľahostajnejšie naše právo na slobodu, ako naša bieda a utrpenie? Ak veríme, že po premožení červeného antikrista nastane kráľovstvo Božie na zemi, stane sa tak istotne bez zásluhy lotrov a kupcov z národní. Kráľovstvo Božie nie je pre lotrov. A druhá spomienka je z roku 1968. Básnik Doraz Zvonický po svojich básnických výkrikoch pri invázii v Ríme prorocky píše: Štít bezbranných je Boh a česť, zhrúbťa sa všetci, čo sa oložotrú, blahoslavení, čo chcú v svetle konať, lebo v ich snahu úprimnú a dobrú sám Boh berie pod patronát. Dnes 17. júla 2022 si po 30 rokoch pripomíname jeden z najvýznamnejších dní našich dejín. Deň, keď sa deklaráciou Slovenskej národnej rady o zvrchovanosti Slovenskej republiky natrvalo završil národno-emancipačný zápas so Slovákom. Je symbolické, že sa to deje v Černovej, ktorej martýri sa krvou vpísali do dejín slovenského národa a v prítomnosti muža, ktorým Slovákom vrátil ich dôstojnosť v rodine štátotvorných národov. A Slovensku vrátil štátnu samostatnosť v spoločenstve slobodných a demokratických kresťanstvom inšpirovaných štátov. V slovenskej literatúre nemáme len mnoho takýchto kníh, ako je kniha Martina Lacky. Za prvú z týchto kníh môžeme považovať Requiem za Andreja Rinku, ktorú dostavil Janko Silan v roku 1938 a vydal Krku Urbánek v Trnave. Ale najznámejšia z nich je poézia z pohnutých časov, v zbierke Pred ohnivým drakom, ktorú zostavil básnik Emil Boleslav Lukáč a v roku 1939 vydal miestny odbor Matice slovenskej Bratislave. Potom tá moja antológia, ktorú spomenul pán dr. Lacko, je to antológia Antona Petra Kubisu a doktora Olešťáka, ktorú on prezentuje Slovenskej republiky. A potom je tu séria antológií, o ktorých pán doktor Lacko zo skromnosti nehovoril, ale sú to básne Andreja Rinka v poézii Z vojny proti bolševizmu, Milan Rastislav Štefánik v poézii Kontrarevolučné básne, exlanské verše, revizionistické verše, poézia 14. marca a tak ďalej a tak ďalej. Zápas o domovinu je výsledkom snaženia jednotlivca, ktorý odvádza útvor, ktorý v normálnej spoločnosti má byť plodom tímovej spolupráce odborníkov a odborníčiek. Je prekopnickým dielom
jeho zásluhy, vyslovenie a dokumentáciu. Je to dokumentácia, ktorá nemá žiadnu literárno-kritickú alebo literárno-umeleckú námeru, ale prenecháva túto literárnu kritiku, literárne umenie, literárnym historikom a literárnym kritikom. Uvidíme, či a ako sa tejto úlohy súčasná slovenská literárna kritika zhostí. Umožní je však táto zbierka jednu veľmi vzácnu a veľkú vec. A to je jasne zistiť, kto zo slovenských literátov čím a ako sa prezentoval, na ktorej strane barikády stál vtedy, keď Slovensko stálo pred osudovým rozhodnutím svojej budúcnosti. A to je neoceniteľná zásluha nielen pre včerajšok, ale i pre dnešok, pretože paradoxne po tom, čo Slovensko opäť nadobudlo štátu samostatnosť, Slováci akoby stratili národnú hrdosť, úctu k svojeti, lásku k vlasti a dnes pričinením ich vlastných kúpno-predajných elít sa rozpúšťajú v euroatlantickom čaji ako kocka cukru. Od čas Antona Bernoláka po dnešok historickému uznesenie Národnej rady Slovenskej národnej rady o zvrchovanosti predchádzalo mnoho dátum. Prvé dátum, spomeniem, bol 16. júl 1843. Mnohí z vás sa budú pýtať, čo to je za dátum. Je to dátum, keď Štúr Urban sa stretli na dobrej vode a rozhodli sa o tom, že uzákonia samostatný jazyk slovenský. Posledným dátumom pred rokom 1989 bol 30. december 1977, keď Pavol VI ustanovil samostatnú cirkevnú provinciu Slovensku. V antológii Zápas o domovinu rezonujú ako dva dátumy významné 17. júl 1992 a 14. marec 1939. Sú to najvýznamnejšie dni slovenských dejín. Prečo? Pretože tak rozhodnutie slovenského snemu vyhlásiť štátu samostatnosť ako uznesenie Slovenskej národnej rady vyhlásiť štátnu zvrchovanosť Slovenskej republiky boli nielen aktom záchrany slovenského národa a Slovákov ako národného spoločenstva, ale boli aj plne v súlade so zmyslom slovenských dejín. Zápasom o národnú individualitu Slovákov, o jej cieľavedomé pestovanie, o uvedomené presadzovanie a dôsledné uplatňovanie. Čokoľvek, čo v moderných dejinách Slovákov sa dialo proti základnej smernici Ľudovíta Štúra oslobodiť sa a vydobiť si štátnu samostatnosť, samostatný štát, priečil sa zmyslom slovenských dejín. A takto v týchto myšlienkach uvažovali desiatky, môžeme povedať stovky autorov, ktorí tvoria túto antológiu doktora Michala Lacku. Títo spolutvorcovia sú tí, ktorí zväčšnili písmom cítenie nášho národa. Od stálic slovenskej poézie o príležitostných poetov a veršovec. Myšlienka štátnej samostatnosti Slovákov bola v našom národe večne živá. Po násilnom zániku prvej Slovenskej republiky žila v táboroch, žertovali za ňu tisícky väzňov v gulagoch, v koncentrátoch a žalároch, desiatky a stovky popravených a umúčených vo väzniciach, žila v exíle,
kde tisíce dobrovoľných slovenských výnancov, exulantov a imigrantov roztratených na všetkých poludníkoch našej zemegule nežalúdy si nič inšie, iba to, aby Slovensko bolo samostatným štátom. Všetky tieto obety a obete nevyšli na zmar. Národno-emancipačný boj Slovákov sa završil štátnou samostatnosťou 14. marca 1939 prvý raz dočasne, 1. januára 1993 druhý raz natrvalo. Slováci a ich národný štát sa stali rovnocenným členom svetového spoločenstva národov a štátov, čo je v logike dejín slovenského národa. Milí Černovci, Černovčanky, Černovčania, s úctou, bázňou a pokorou berte do rúk antológiu Zápas o domovinu. A pripomínajte si tak ako so všetkými autormi, že slovenský národ pod ochranou Boha Všemohúceho od vekov sa udržal na životnom priestore určenom, kde s pomocou jeho, od ktorého pochádza všetka moc a právo, zriadil si svoj slobodný slovenský štát. A nezabúdajte aj obyčajným, aj progresívnym, aj inovercom, aj nevercom a kadejakým zaprdancom, ako sa hovorí v mojom rodnom meste Ružomberku, odkud som ustavične pripomínať, mať svoj štát znamená život, nemať svoj štát znamená smrť slovenského národa. V normálnych časoch by sa za také dielo, akým je táto antológia, prezident Slovenskej republiky rozhodol autorovi udeliť štátne vyznamenanie a vláda mu ho poctila štátnou cenou. Dnes nepokúšaj sa ani len navrhnúť, inak šta navštívi na mňa, napísal mi jeden priateľ. Vracajú sa časy, ktoré my skoršie narodenie už poznáme. Keď myslíš, tak nepíš. Keď píšeš, tak nepodpíš. Keď podpíšeš, tak sa nečuj. Vďaka Martin Lacko, vďaka za túto knihu, vďaka za tento skvostný podarunok k 30. výročiu deklarácie zvrchovanosti Slovenska. V tento jubilejný deň Slovensko nemohlo dostať krajší dar. Ďakujem. Pripadla mi, milí priatelia, taká veľmi milá a veľmi dôstojná úloha, pretože dovolte mi v mene nás všetkých, čo tu sedíme, ale myslím si, že nie len v mene nás, ale aj v mene tých stoviek a stoviek ľudí, ktorí sledujú a obdivujú pána Vladimíra Mečiara. A všetci dobre vieme, pán Mečiar, že o pár dní budete oslavovať pekné životné jubileum. My chlapi, my si môžeme prezradiť ten vek. Pri ženách sme takí decentní, samozrejme, a korektní, ale vlastne vy oslavujete 40-ku. 80 ako mladenec. Tak. Alebo ako ja hovorím, 40-ku na každom pleci. Tak dovolte mi z tohoto miesta a pomaličky aj zostúpim dole medzi vás, aby som v mene spoločnosti, slovenskej inteligencie, ale aj spoločnosti Andreja Hlinku a týchto vzácnych ľudí, ktorí prišli a merali nie jeden kilometer sem do Černovej, ale aj v mene tých, čo som už prezradil, ktorí sú roztrúsení po celom Slovensku a možno aj v zahraničí, aby sme vám teda zagratulovali a popriali naozaj veľa, veľa šťastia, aby ste takí múdri ešte dlho zostali, pretože vy ste taká chodiaca naozaj encyklopédia v tom najlepšom slova zmysle. Držte sa v tej sviežosti, v tej pohode a myslím si, to všetci vám veľmi z úprimného srdca všetci prajeme. Všetko dobré.
Samozrejme, že dátum nebudem prezrázať, to si vedia nájsť v kalendári. Ja len poviem, že za chvíľočku bude Vladimíra, čiže zas má oslavy, zas má dôvod pán teda ex-premiér niečo si aj vypiť a odvadí na toho čakajú spomínané narodeniny. Takže priatelia, ale poďme ďalej. Dovolte mi, aby sme pomaličky už aj ukončili túto úžasnú, krásnu slávnosť, na ktorú ja možno tak dodatočne ešte sa tak vyznám, som sa naozaj veľmi úprimne tešil. Bez žiadneho pátosu. Mám tu veľa, veľa osobných priateľov, ktorí tak povediac vekovo môžu byť moji otcovia. A je to krásne, že sa takto stretávame. A myslím si, že aj ja, ak mi dovolíte, pri všetkej mojej skromnosti, dnes to nie je ľahké byť umelcom na prvej slovenskej opernej národnej scéne a mať proslovenský alebo pronárodný postoj. Takže vám ďakujem, pretože ako počúvate, kde len prídete po Slovensku, tak počúvate, tam umelci odriekli, tam nebudú spievať, tam nebudú účinkovať, tam nebudú recitovať. A ja sa pýtam, perché alebo pourquoi? Prečo, aký máš dôvod? Máš nejaký problém? Ja zaspívam najkrajší kút, alebo hoci ktorú krásnu pieseň, či som v Černovej, alebo na Poľane, alebo na Kriváne, alebo u nás, nad Banskou Bystricou, až tam nad Breznom, na Kráľovej holi. A nemám žiadny problém. Ale niektorí majú vážny problém. A len preto, že tomu nerozumejú. Nerozumejú súvislostiam, nesnažia sa pochopiť aj dejinne, čo sa tu za tie roky teda udialo a kde sa Slovenská republika posunula. Nejdem politizovať, len som chcel vám úprimne povedať aj svoj postoj. Pretože keď sadnem do auta, vrátim sa do Bratislavy, verte aj mne, možno aj vám, budú sem tam brnčať telefóny, a čo si robil v tej Černovej, a prečo, a za čo. Ale nevadí, máme trpezlivosť, máme kultivovanosť prejavu a nedáme sa. A ja im to vysvetlím, keď budú o to stáť. Ale verte mi, že tie útoky sú aj na mňa. Ďakujem. No a teraz mi dovolte, aby som odovzdal slovo tiež veľmi vzácnemu priateľovi, vzácnemu človeku. Je to pán dôstojný pán, doktor Janko Košiar. Janičko, nebudem veľa o tebe rozprávať, pretože keď si chcú naštudovať, kde si pôsobil a kde si teda žil a ako si pracoval a čo si hovoril, čo si vytvoril, tak nech si to pekne cez internet nájdu. Odovzdávam ti slovo a viem, a teda ťa požiadam o požehnanie tejto výnimočnej slávnosti. Duchovný pán, katolícky kňaz Janko Košiar. Mňa tešilo, keď 17. novembra 1989, ktorý v Bratislave bol vlastne 16., padol v mojej vlasti komunizmus a otvorili sa hranice. Ako Slovák, syn slovenských rodičov, som s radosťou privítal, keď Slovenská národná rada 17. júla roku pána 1992 vyhlásila zvrchovanosť Slovenska. V ten deň sme si v redakcii katolických novín pripíjali šampanským na úspech Slovenskej republiky a ostali sme veľmi smutní z tých poslancov, ktorí boli proti. Aký je dnes slovenský parlament? Urobili to? Urobili by to aj súčasní poslanci? Ťažko, je to sotva. Pre väčšinu z nich je Slovensko iba táto krajina. 17. júl 1992 ale ostáva navždy vážnym historickým medzníkom na ceste k obnoveniu slovenskej štátnosti, ku ktorej došlo 1. januára 1993. V ten deň na Svetej omši v dome Sv. Martina som za spevu Bože, čo zráčil,
videl plakať od dojatia muža, ktorý mal na tom levý podiel. Áno, bol to Vladimír Mečiar. Ten istý Mečiar, ktorého teraz chcú zatvoriť a minimálne mediálne popraviť, lebo nám vrátil štátnu samostatnosť. Videl som vás, ctený pán doktor Mečiar, nedávno v diskusii s pánom Klausom. Nejdem to tu analyzovať, len poviem jedno. Povedali ste tam, že nemáte v úmysle písať pamäti. Ja si vás aj tu na tomto mieste dovolím poprosiť, aby ste tak urobili. Ja som si na to trúfol, mám pár rokov menej, ale napísal som knihu, že mojich prvých 60 rokov a píšem tam aj o vás. Túto knihu vám potom venujem. Sme tu v Černovi, rodisku Andreja Hlinku. A vzdávame úctu prvým mučeníkom slovenskej samostatnosti v roku 1907. Patrí sa tu spomenúť aj Antona Hlinku, ktorý síce s Andrejom nebol pokrvná rodina, ale spájali láska k slovenskému národu i vlastnej štátnosti. Andrej Hlinka sa 6. októbra 1938 nedožil, Anton Hlinka 17. júla 1992 áno. A o polnoci 1. januára 1993 sa v Bratislave na námestí takto modlil. Na rozhraní dvoch historických epoch voláme k Tebe, Všemohúci Bože, Otec všetkých národov, aby si bol stále s nami, hneď od samého začiatku, už pri prvých krokoch. Buď našim Bohom a my budeme Tvojim ľudom. Predsa každý národ s dlhou historickou kultúrnou tradíciou túži potom, aby sa jeho národný život završil aj štátnou samostatnosťou. A to sa stalo za nášho života. Vďaka najmä vám, pán doktor Vladimír Mečiar, ktorý vy ste cítili puls celého slovenského národa. Vo väčšine kostolov budúcej Slovenskej republiky v ten deň, 17. júla 1992, zaznieli jej radostné zvony. A Ján Sokol, ktorý srdečne pozdravuje toto ctené zhromaždenie, vtedy arcibiskup metropolita požiadal kňazov, aby použili formulár svätej omše za vlast. V tom čase som v krátkom článku v Katolických novinách napísal Žime kresťanský a zvrchovaný. Taký bol nadpis. To, o čo sa dnes usilujú slovenskí politici, i to, čo odhlasoval 17. júla 1992 parlament, to cirkev iniciovala už dávno a dosiahla to 30. decembra 1977 vyhlásením samostatnej slovenskej cirkevnej provincie. Čo je to vina, že to nevošlo do nášho národa? Koniec citátu z tohto článku. Vďaka pánu Bohu za pokojné prežitie týchto 30 rokov. Určite nie je všetko tak, ako sme si to vtedy predstavili, lebo človek je predsa stále hriešný. A ak Boha vylučuje zo svojho života i zo života spoločnosti, tak to nejde s nami dobre. Vidíme to na každom kroku. Čo nám priniesla Európska únia bohatých krajín, z ktorej sme si koncom 20. storočia urobili idol blahobytu a Božieho štátu? Čo nám priniesla bohatá Európa, ktorá sa dnes bezmocne prizerá, či dokonca víta na prisťahovaleckú vlnu moslimského afrického sveta? Čo je to za Európa, ktorý parlamenty uzákonil manželstvá homosexuálov? Počuli dnešné elity niečo o Sodome a Gomore? Zatiaľ ešte je v našich silách niečo s tým robiť. Tak konajme. Žiadajme odpočet od tých, ktorých sme poslali do parlamentu, aby neprijímali zákony, ktoré sú proti zdravému rozumu a v konečnom dôsledku protiľudské. Ukážme, že chceme byť zvrchovaní, slobodní, nezávislí aj na súčasnej bruselskej diktatúre. Aj keď je ďalej, ak než bola tá pražská od roku 1993, je rovnako a možno viac silná a má svojich beráterov aj v Bratislave dnes. Keď nie to Boha, keď ho zo spoločnosti vylúčime, všetko je dovolené. A človek sa človeku stáva vlkom, udavačom, nepriateľom, vrahom. To nesmieme pripustiť. Dúfam, že sa tak nestane v ďalších 30 rokoch našej drahej, milovanej
Slovenskej republiky. Preto vzývajme spoločne Božiu pomoc a modlíme sa, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus, Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako im my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Na príhovor preblahoslavenej Panny Márie, všetkých anjelov svätých, svätých Cyrila a Metoda, nech vás žehná, sprevádza a ochraňuje celé Slovensko, vašich drahých doma, všemohúci a milosrdný Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Tomto slávnostnom požehnaní mi dovolte sa s vami rozlúčiť a ukončiť dnešnú slávnosť nádhernou piesňou. Oslavy sme otvorili slovenskou štátnou hymnou. A teraz sa trošku nezlaknite na ten istý motív, na tú istú hudbu. Dokonca aj začiatok tých slov začína a bude sa teda, by som povedal, trošku sa podobať slovenskej štátnej hymne, ale teraz vám zaspievam v pozmenenej forme inú krásnu báseň. Pieseň sa volá Na Tatrou sa už viac neblízka a nehrmí. Na Tatrou sa už viac neblízka nehrmí. Na Tatrou sa už viac neblízka nehrmí, ale slnko svieti na slovenské deti a na Kriváň strmí. Ale slnko svieti na slovenské deti a na Kriváň strmí. Nad naším Kriváňom slniečko sa smeje, nad naším Kriváňom slniečko sa smeje. Hej, už nám ožili, už sa i splnili tie naše nádeje. Hej, už nám ožili, už sa i splnili tie naše nádeje. To Slovensko naše dá si strvalo, to Slovensko naše udá si strvalo. Spadli už okony, nastal život nový, ožilo, čo spalo. Spadli už okony, nastal život nový, ožilo, čo spalo. Po dlhej porobe a po dlhej práci, po dlhej porobe a po dlhej práci, nová zmesto hlasa, až sa zem odjasa, že žijú Slováci. Nová zmesto hlasa, až sa zem odjasa, že žijú. Priatelia, mne už zostáva len zo pár organizačných
zopár organizačných pripomienok alebo usmernení. Teraz sa tu asi 4 hodinku ešte zdržíme dole a následne po 4 hodinke pôjdeme hore ulicou Andreja Hlinku k rodnému domu Andreja Hlinku a ďalej k pamätníku černovských martýrov, kde položíme vence. Za tú 4 hodinku, čo budeme tu, si môžete kúpiť, prezrieť knihu alebo knihy doktora Martina Lacka a takisto nádherné CD-čka majstra Ivana Ožváta. Tie sú skutočne nádherné, to ste počuli, tak nech sa páči. Takže ďakujem pekne, že ste sa zúčastnili nášho slavnostného podujatia. Prajem vám všetko dobré a dúfam, že častejšie prídete k nám do Černovej. Ďakujem.